rodák z Giraltoviec. Jeho cesta je ukážkou toho, že úspech sa dá dosiahnuť rôznymi cestami. Začínal s kamarátom predavom modelov RC vrtuľníkov, skutočne veľký biznis však rozbehol v oblasti kovovýroby a stavebníctva. S firmou MC Power sa mu podarilo dosiahnuť obrat v desiatkách miliónov eur. Okrem podnikania v tradičných odvetviach má však aj silný hlas na sociálnych sieťach, kde sa nebojí kriticky vyjadrovať. Nesúhlasí s pozlátkom falošného bohatstva a otvorene hovorí o svojom názore. Zároveň je človekom, ktorý sa celý život neustále vzdeláva a rozvíja a naposledy si dokonca absolvoval aj seminár Robina Šarmu v Bratislave. Matúš Čorba. Matúš, vitaj. Čau, Jergi, čau. Ahoj, zdravím ťa. Vitaj v podcaste Jergi Talks. Ahoj, ďakujem. Teším sa teda, že ťa vyspovedám a predstavím opäť obrovskému množstvu ľudí, pretože pre niekoho už si známy, poznajú ťa, vedia, čo robíš, čomu sa venuješ. A z tohto krátkeho úvodu sme možno dali taký úvod, že možno o čom to bude, ale ono to bude vlastne v celom tvojom živote. No, ďakujem. Tak som aj, jak si podotkol, som rodák z malého mesta na východe, no a postupne sa moja cesta nejakým spôsobom vyvíjala. Mal som nejaké sny, nejaké ciele, ktoré som chcel dosiahnuť, takže som sa snažil posúvať nejakým spôsobom ďalej, ale stále som, dá sa povedať, že tak v sebe to mal, že ten taký chtič, že chceš sa presadiť, chceš dať čo viac, chceš dať čo ísť ďalej. Čiže potom po tejto ceste z Giraltoviec som kvázi šiel na strednú školu do Prešova. To počkaj, to brzdi, tam to sa z Giraltoviec sa zdržíme dlhšie. A pôjdeme cez Hanušovce, cez Mrzlinu, tam to zastavíme. Ale moja taká prvá otázka na teba priama je, že kto si ty jednou vetou? Vieš čo, snažím sa byť autentický a kvázi podnikateľ, autentický a nechcem sa na nič hrať, Jergi, vieš, že proste dá sa povedať, že vadí mi trošku taký fake možno dnešnej doby a bol by som veľmi rád, že keby boli ľudia viacej autentickejší. OK. A aké sú 3 veci, ktoré ťa podľa teba charakterizujú? Alebo 3 slova, ktoré ťa vystihujú? Cieľavedomosť. Dúfam, že aj pokora. A úsmev. OK, super. A poďme teda k tomu detstvu v Giraltovciach. Aké bolo tvoje detstvo? V ktorom období to zhruba bolo? Aké roky sa bavíme? Vieš čo, tak to si mi Jergi nemal dať, lebo teraz budem už hovoriť od 90 rokov, takže teraz budem vyzerať staršie. Prepáč, chcel si byť ako 20 ročný teraz. Tak. Vieš čo, no bavíme... Dobre, starší brat hovoril, že v 90 rokoch. Som 1990, hej, čiže dneska 34. No a základná škola, Giraltovce 1998 asi nastupuješ. Ťažko tam dáš čo také obdobie vyvíjanie sa osobnosti, nejaké počiatky cvičenia, kde sa naučíš tú cieľavedomosť. Veľmi veľa možností v tej dobe si nemal. Dobrá, čo ste robili, vieš, že škôlka, prišiel si domov, ako tie momenty, ktoré niekde možno okolo toho 5. 6. roku si začíname pamätať reálne, že to obdobie predtým nás len ovplyvní, ale nepamätáme si ho. A také prišiel si domov a hodil si tašku do kúta zo školy a išiel si von, alebo že ja som zase mestský chlapec, hej, že ja som narodený v Bratislave, odchovaný v Bratislave a dedinu som poznal z výletov k babke, ale že aký bol ten život tvoj, ako si ty na ňo spomínaš? Vieš čo, ja to hodnotím jak veľký prínos, že som vyrastal v malom meste. Možno oproti väčšiemu mestu je ten život trošku iný, avšak viem si to takto porovnať, poznám aj jeden aj druhý svet a v tomto to hodnotím jak prínos. Behávali sme vonku, hyperaktivita, neviem, či to je dneska, keby som žil v dnešnej dobe, tak určite mám ADHD diagnostiku. Teraz vtedy mi to vyriešil mama a otco, mi to vyriešili moje ADHD. Hej, dneska už by to bol z toho problém. Ten región ti dá proste taký iný pohľad na svet
a je dobré, keď sa potom z toho regiónu, keď sa posunieš trošku možno aj do toho mesta, hej, že vieš sa možno cítiť, trošku by som povedal, že možno ťa to vedie, ten región takej, vieš sa, cítiš sa možno viacej jedinečný, a keď prídeš do veľkého mesta. A toto, keď s tebou ide aj ďalej, tak možno tú jedinečnosť si vieš potom preniesť aj do toho mesta. Kdež v tom meste si možno hneď od začiatku v takej, dá sa povedať, že hneď pod veľkou palbou, keby som to tak mal povedať. OK, a v nejakom váku toho veľkého veľa ľudí tak. A tak ďalej. OK, čiže ako ty vnímaš, že hovoríš o tom rozdiele, že medzi tým malým mestom a veľkým mestom, a čo boli tie veci, ktoré teraz z toho pohľadu na svoje vlastné detstvo a vnímania svojho vlastného detstva hodnotí, že wow, toto ma formovalo vlastne v tom malom meste? Presne do toho, do čoho sme zabudli, zapichli ihličku, a to je to, že proste fakt máš tam tu priestor na tú jedinečnosť, nemáš toľko možno tých mestských podnetov a možno aj nejakých, možno dá sa povedať, že horších vplyvov, nie že by teraz sme nejako mesto, lebo ja... Meste nie sú žiadne ako rizikové vplyvy, čo si v Petržalke, Karlovke, žiadne výklenky, nič. Čiže vždycky tam dostaneš tých podnetov, si myslím, že viac, a je podľa mňa lepšie, lebo vieš, ty už keď si vyformuješ tú svoju vlastnú osobnosť a potom sa stretneš s nejakým podnetom, vieš si ho skôr lepšie vyhodnotiť, jak keď si mladý a dostaneš takýto podnet, hej, že môže ťa to väčším spôsobom ovplyvniť na nejakú inú cestu, povedzme horšiu, lepšiu, to môže byť zase v meste vo väčšom meste máš aj viacej možností, ale aj viacej možno na strach. Jasné. Hej, kdežto v malom meste... Viac príležitosti, viac rizika. No, tak. OK. A čo sa týka toho, že dobre, škola, čo ťa bavilo v škole? Zostaňme zatiaľ na základnej. Dobre, čiže vieš čo, na základnej škole priznám sa, že bol som živan, bol som živanisko, ale nikdy som sa neučil zle. Neučil som sa zle. Približne asi také jednotky, dvojky. Vyskytla sa možno jedna solová troječka, ale vždycky som sa kvázi, lebo rodičia, vieš, to klasické, že keď nechceš kopať kanály, tak musíš mať jednotky, dvojky, keď chceš mať nejaké ambície, takže v tomto som rád, aj keď by som povedal, že nejaký extra veľký prínos, niektoré predmety na škole, až by som tak nepovedal, ale samozrejme, keď sa bavíme o základnej škole, tak čítať, písať a počítať, tak bez toho by sme sa asi ďaleko nedostali. Čo sa týka nejakého pohybu, športu a toho vyžitia ADHD, keď to tak ako budeme dneska v veľkých úvodzovkách nazývať, tak ako si sa realizoval v tejto oblasti? Vieš čo, keďže sme v rokoch, Jergy, dajme tomu 1998 alebo 2000, dajme tomu. Som mal 15 rokov. No. 17. Ty si mal už toľko? No. A jak to bolo? Už boli isté fitka? Si chodil do fitka? Ja doteraz v podstate nechodím do fitka, ale... ale boli už, akože okolo tam, áno, 98, 2000 to už boli fitka, určite. No. Golemy boli a všetko také to bolo tu, no. No, my sme začínali asi tak cvičiť, u nás si mohol buď hrať futbal, alebo si mohol začať cvičiť. Hej, takže ja som hral som nejakým spôsobom futbal, ale až tak ma to nejakým spôsobom nenaplňalo, takže začal som cvičiť, začal som trénovať, no a to som začal nejakom 9. ročníku, 8-9. ročník. Dá sa povedať, že tam už na svoju dobu, na svoj vek som bol nadštandardne silnejší ako moji spolužiaci alebo rovesníci v ročníku, takže začal som trénovať v tých prvých fitkách. No a mal si aj nejakého trénera, alebo čo si zobral Arnolda knihu a išiel si? Čo aj vtedy si bol rád, keď sa naškytla nejaká pivnica, do ktorej si mohol vojsť, takže určite nefičalo. Z pivnice je dobré, že môžeš výsť. Tak. Hej, to je základný predpoklad. Tak plagát Arnolda v tej dobe nechybal nikde v žiadnom fitku, to bol proste... Vtedy sa fičalo ešte na pôvodných aj časopisoch Muscle Fitness, to bolo akože brutál doba. Nevedel si skadiaľ ani zobrať tie cviky, ani veľmi nájsť nejaký, dá sa povedať, že v tej dobe mentoring alebo coaching to bolo veľmi vzácne, aj keď by si hľadal, aj keby si hľadal v tej dobe tieto informácie. Neboli sme ešte ani sociálne médiá, sociálne siete. Vtedy štartovali tak ako internety, postupne kaviarne niekde okolo toho 98-2000. Takže. A čo sa týka teda toho, že
Od koho si sa to učil? Alebo to bolo, že pokus omyl vyslovene? Alebo že bol tam niekto, kto tú telocvičňu spravil, tak ten vám povedal, že tak chlapci, toto dvíhajte takto? Alebo ako to bolo, že vôbec neublížiť si? Lebo tam radšej nejdem, aby som si neublížil, vieš, že neviem, jak to správne uchopiť, tak radšej to nebudem robiť. Vieš čo, no však presne, ak si povedal, pokus omyl, chvála Bohu, že klopem, chvála Bohu, že z toho nie sú nejaké zdravotné dôsledky, však jasné, cvičilo sa cviky, ktoré sa cvičili dobre, cvičili sa cviky, ktoré sa cvičili zle, vôbec nebolo ani toľko cvikov, ani toľko na rade a napriek tomu sme kvázi boli dobre stavaní, aj proste sa začali sa venovať nejakým súťažiam v silovom trojboji, hej, to došiel potom jeden taký pán, tréner, hej, došiel do Giraltovec, začal trénovať silový trojboj. To bol... Čo to pozostáva všetko? Silový trojboj z bench pressu, to je tlak na lavičke. Čiže ležíš na chrbte, na lavičke dvíhaš. Áno. Potom mŕtvý ťah, to je od zeme do pol pása, koľko si dvihol. A na kríž držíš, keď to tak ukazuješ? Áno, takže by si mal, akože by sa ti nevysmykla tá činka, to hneď automaticky ti vyjdú tie obrazy v tomto, no a drep, hej, a ešte potom drep, hej, taký hlbší drep tam bol k tomu, takže tieto 3 cviky, no a tu prišlo, ona sa začala učiť k tomu techniku, všetko, no a začali sa vyhrávať aj nejaké súťaže, hej. Keď sa začali vyhrávať. No. Čiže ty si začal vyhrávať, chápem to správne, hej? Tak, chápeš to správne. A podarilo sa mi vyhrať majstrovstvá Slovenska v silovom trojboji, aj majstrovstvá Európy. OK, tak to sme ani nemali. Toto mi uniklo. Wikipedia neviduje tieto dáta asi. No, ešte popozeráš na YouTube staré vidieka, boli tam aj nejaké slovenské dorastenecké rekordy. Takže vtedy sa to fakt valcovalo, ale to už by som prešiel z tých trojbojov, to bol taký koniec strednej školy, začiatok vysokej školy, hej. Čo ťa na tom bavilo? Lebo to asi akože robiť tieto tri cvičenia a asi naozaj vyžadovalo, že spraviť ich súťažne na úrovni majster Slovenska vyžadovalo ako hodne tvrdú prípravu. Lebo vieš, ja som hrával futbal. Tam máš obrovskú výhodu, že tam sa vieš relatívne schovať občas. Hej? Ja som bol brankár, čiže... Ja, tak si sa schoval veľmi dobre. No, áno, ale moju chybu bolo dosť vidieť. Že nemám. No, hej, a gól. Ale nenabehal si sa. To je pravda, že nenabehal som sa veľa, ale že tam ako berem to z toho kolektívneho športu, že áno, keď chceš v tom uspieť a byť lídrom toho týmu, tak musí ťa byť vidieť, musíš byť dobrý, ale že ako hovorím, že plus minus autobus, ako je tam pasáž toho zápasu, kde sa vieš trochu schovať. No. Ale v tomto tvojom ako sa neschováš vôbec. No, je to pravda, že tam fakt je tam veľmi veľa disciplíny, vytrvalosti takisto a popri tom, keď si chcel dosahovať aj nejaké školské výsledky, do ktorých ma zase tlačili rodičia, tak to není to až také easy, lebo proste vnímal som aj to, že vychádzal som dobre s chlapcami v klube. Boli to veľkí chlapi, hej, v regióne. Tým bolo treba vychádzať dobre. Hej, v regióne. A tak aj ja som bol jeden z nich, takže to úplne to berieš to inak. Ale vieš, videl som aj to, že proste nepracujú na tej inej budúcnosti. Hej, že videl som, že nepracuje sa napríklad na tej škole, na nejakých, biznisoch, podnikaní. Že videl som, že to ide čistou len tou posilkou alebo tým športom a proste ja som to bral stále tak jak hobby. Vedel som, že aj keď vyhral si nejaký pohár, vyhral si aj nejakú medailu, len z toho peniažky proste neprichádzajú a konec koncov som už bol natoľko uvedomelý, aj to jedno či v 15, 16 alebo 19, 20 rokoch, že proste vedel som, že toto ma neuživí a tie ciele alebo sny, ktoré človek mal, tak tu to nepôjde, táďaľ cesta nevedie. Bolo to pre teba niečo také, že OK, chápem, že toto ma neuživí, na druhej strane je to veľmi dobré hobby, ktoré ma formuje, ktoré mi do života dáva hodnoty, disciplínu, vytrvalosť, odhodlanie a tak ďalej a tak ďalej. Áno. Ale že niekde proste príde moment, že to bude musieť ísť na vedľajšiu koľaj v nejakom momente, lebo proste tie peňažky bude treba zarábať z niečoho iného? Zase tu prídem k tomu, že ty musíš mať, Jergi, taký vnútorný silný chtič. To je proste, vieš, nikto nepríde a... Ale kde sa v tebe zrodil ten vnútorný chtič? Lebo, vieš, že sám si to povedal, že boli tam borci, ktorí boli rovnako veľkí jak ty, akurát
pre nich to bolo dosť. Hej, a ty si vedel, že OK, že na jednej strane fajn, že sa vyhneme nástrahám mesta, lebo... Skvelá otázka, hej, skvelá otázka. Pokračuj. Lebo strávime proste čas tuto, ale proste, že kde sa to v tebe zrodilo, akože uvedomuješ si ty nejaký moment dneska už zo svojho života, že čo ťa vlastne inšpirovalo k tomu? Je strašne, ja to vnímam, Jergy, jak strašne silnú to, že proste musíš mať ten taký vnútorný chtíč sa presadiť a proste dať čo dokázať, hej. Môže ťa aj mamka, aj tatko nejakým spôsobom, dajme tomu, podporovať, motivovať, čož na východe alebo v malom meste sa bavme, že to fungovalo úplne inak, hej, tam vieš, mamka a tatko, to je také skôr tradičné, to bolo veľmi sa neukazuj, veľmi nevytrčaj z davu, oni to myslia v dobrom. Preto máš auto, aké máš, no? Hej, oni proste... Splnil si im želanie. To je úplne bežné auto na Slovensku a v Giraltovciach má každý. Jedno, druhé. No. Hej, a vieš čo, tak ja som sa na tom smial, že vidíš, mamka, že to, čo si mi ty vždycky povedala, ja som vlastne chcel presne opačne, takže vlastne ona mi radila, len vlastne vieš, to, čo mi ona poradila, tak vlastne vieš, keď mi mamka povedala, že som dobre, že teraz mám vlasy dobre, tak som vedel, že sa mám ísť zostrihať, vieš. Hej, ale oni to myslia v dobrom, vieš, oni ťa chcú ťa ochrániť, hej, že tam vieš... Idú zo svojich vzorcov, zo svojich presvedčení, jasné. Takže vieš, že ten úmysel na konci dňa je najdôležitejší ten úmysel a ty vieš, že to je pozitívny úmysel, že ona ťa chce ochrániť, hej. Ale keby si nemal ten vnútorný chtíč a chcieť sa tie veci presadiť, proste, tak vždycky toto musí prameniť z teba, hej. Toto ti nikto nepríde zazračne a povie Jergy, Matúš, choď to a to. Ono dá, čo ti povie, ale ty proste musíš mať ten chtíč na to presadenie a nadviaže na to, že sme sa bavili o tých chalánov, vieš, že proste videl som, že chlapci aj veľké svaly, však aj ja v tej dobe som mal dobrú formu, hej, proste všetko super, ale videl som, že trošku aj to ďalej, že proste toto nás neuživí, hej, proste stále mi to vyskakovalo s tými snami a cieľami, ktoré som mal, lebo vieš, môže pred ako Jergy je to v poriadku, že chce mať len, dajme tomu, svaly, hej, však ani to neodsudzujeme, ani to není zle, ale v mojom prípade boli tie ciele a nastavenia boli ďalej ešte vyššie, takže vedel som, že ja tu na tejto stopke, na tejto stanici ja neostávam, hej, že ja posúvam, ja idem ďalej, hej, super stanica, páčila sa mi, dobré obdobie života. Hej, naučilo ťa disciplíny a tá vytrvalosť a tá disciplína, to nepríde z dňa na deň. Vieš, to si nepovieš, že ja neviem, že 20 rokov si bol ajdak a zrazu hop, nie si. Hej, ale ako stáva sa aj také, ale to prídu tam strašne nejaké silné v živote zmeny alebo proste strašne nejaký silný emočný zasah, že by takto si to spravil. Väčšinou sú to veci, ktoré si pestuješ dlhodobo. Áno, tak ono v podstate je to, že ty si to trénuješ. Aj tú lenivosť si človek trénuje, tak. Aj tú vytrvalosť si človek trénuje. A áno, sú nejaké spôsoby, povedzme, že neurolingvistického programovania, kde sa to dá nejakou technikou, proste nejaká forma dôslednosti zameniť za... Čo, neučíš ty NLP? Neučím. Som absolventom, ale neučím to. Na toto nemám ani odvahu, ani papiere, takže do toho sa nepúšťam, ale využívam to pri práci svojej a pri vedení svojho týmu napríklad, alebo ľudí, ktorých vediem, alebo mentorujem. A tak keď badám tú bariéru napríklad, že presne ako nejdeš mentorovať človeka, ktorý je lenivý, lebo to ako je dopredu prehratý súbor. Presne tak. Ale proste keď za tebou príde podnikateľ alebo človek, ktorý chce či už budovať značku, alebo proste rozvíjať seba, alebo svoju firmu, tak už vidí, že má nejaký chtíč, má nejakú túžbu. A potom objavíš nejaké, nazvem to, že limitujúce presvedčenia jeho, alebo nejaké limitujúce návyky, ktoré jemu vyskakujú niekde z nejakého vzorca z minulosti a ten mu vieš zmeniť. Nejakými spôsobmi niekde. Stačí, že sa o tom porozprávaš, nájdeš mu výnimku z jeho života a on si to pretransformuje, alebo práve potom tými technikami podvedomia. Ale späť k tebe, aby sme sa vrátili, že ty si to krásne pomenoval, že toto bola milá zastávka, ale vedel som, že pokračujem ďalej. Čo bol ten spúšťač, a ty si pomenoval to, alebo povedal si také, že toto nesplňalo moje veľké sny. Kde sa začali rodiť tvoje veľké sny? Vieš čo, priznám sa, že som bol stále taký Jergy snilek. Hej, mal som to v sebe a je to veľmi, veľmi dôležitá vec a
v tej dobe sa o tom ešte ani vôbec tak nerozprávalo, jak dnes, čo je vlastne pre celkovo pre spoločnosť, nielen mladých, je to veľké plus. Hej, lebo ty stále by si mal mať nastavený nejaký cieľ, nejakú hodnotu, proste za čím ideš ďalej. A to je jedno, čo sa ti podarilo, a je jedno, v jakom si jej štádiu, hej, či v takom. A je aj v poriadku, keď sa ti v priebehu času menia, lebo v 20-ke chceš dať čo iné, v 25-ke chceš dať čo iné, v 30-ke chceš zase dať čo iné, môžeš dať čo iné, chceš 50, 60, 70, takže, ale stále by si tam dať čo mal mať. No a mal som takú víziu, že proste vieš, taký začiatok, kedy ešte to tak síce nebežalo, chcel som byť proste úspešný, dá sa povedať, že podnikateľ, chcel som si splniť nejaké tie svoje sny, aké som mal, čo k tomu patria, hej, že dajme tomu pekný dom, pekné auta, hej, takže tak, ale to není, vieš, dneska sa to zase mení. Hej, čiže dneska to napríklad, keď dosiahneš zase tieto veci, musíš mať nastavené ďalšie veci, že napríklad chceš, dneska pozerám na to, aby som tam mal lietadlo. Áno, lietadlo, napríklad manželku, jasne, deti, rodinu, hej, lebo ešte napríklad nemám manželku, nemám deti, takže proste chcem aj tieto veci. Hej, a samozrejme pred 4-5 rokmi som to videl inak, hej, a som rád, že som tieto veci dosiahol. Teraz mám zase ďalšie veci a stále si to treba nejakým spôsobom nastavovať, ten chtič, o ktorom sme sa bavili, lebo potom len tak plávaš životom. Odnikať nikam, jak loďka stratená na mori, no. A čo sa týka, dobre, že čo boli také tie tvoje prvotné sny, lebo nezapadol si do toho prostredia, ako keby, že ktoré bolo nejak zlimitované, ale proste ty si našiel ten motív. Hneď sa mi vynorila myšlienka, ďakujem za opäť. A poviem ti, že cítil som sa v Geraltovciach, v tom malom meste, a cítil som sa, Jergy, taký nepochopený. Teraz ti to presne poviem, že taký jak nepochopený, a mal som to ešte aj tú tendenciu to tak mať, keď som bol aj na strednej v Prešove, lebo furt som mal, vieš, ja som mal furt také tie iné a väčšie ambície, väčšie sny. Dobre, mal som kamoša, s ktorými som mohol ísť pocvičiť, tu som mal nejakého kamoša, s ktorým som sa vedel pobaviť o škole, ale vieš, stále to nebolo tie ambície, ktoré som mal ja. Už vieš, a už to je také, že už si myslíš, že vieš, Jergy, fakt, že keď si dlhodobo medzi ľuďmi, ktorí nerozmýšľajú takým spôsobom, jak ty, tak začneš rozmýšľať, že či tvoje myslenie je v pohode. Okay, hej, lebo fakt, že keď to trvá dlhú dobu. Ale musím ti povedať, že v tomto bolo strašne veľké pre mňa, jak som prišiel do Bratislavy na vysokú školu a stretol som svojich kamošov, s ktorými som zdieľal tie svoje názory a proste videli tie veci, pohľady sveta rovnako, tak to bolo normálne, to bolo neuveriteľné, to bolo vykúpenie, lebo ty si zistíš, že hej, ja som bol, dajme tomu, od regiónu, od Giraltovec pri Prešove, ale vieš, potom tam zistíš, že stretneš napríklad aj chalana, ktorý je v pohode a je napríklad super a je od Kežmarku, hej, ďalšieho stretneš napríklad z Lhovca, hej, vy za normálnych okolností sa nemáte kde spoznať, lebo je to dosť ďaleko od seba, ale v tej Bratislave sa už napríklad viete, a oni napríklad tu prišli tiež s podobnými ambíciami, hej, alebo možno aj keby s menšími, ale už sú to zase iné témy, takže toto mi strašne dodalo ten drive, na ktorý nadviažeme po strednej škole, že proste odrazu zistíš, že nie si iný, nechcel by som tak povedať, že vieš, aj každý si druh hľadá svoje, hej, a to nie, že chceš podobné sa priťahuje. Áno, a to nie, že chceš ani da komu, len dakedy sa proste cítiš, že ty kokos, vieš, ty si možno taký druh, ja neviem, poviem, vtáka operenca, a tu sú také vtáčikovia, alebo vtáci. Oro s holubom asi si nepokecajú úplne. Nechcel som tak, akože by sme nikoho sa nedotkli, alebo neurazili. Dal som to v takom zvieracej ríši. Ten príklad mi napadol prvý, ale keď sa to niekoho dotklo, tak asi si to moc personalizoval. No, vieš, že... Ospravedlňujem sa. No, vieš, že tak ti poviem, že keď si aj mladúčky orol, asi stále medzi dajme tomu medzi holubmi, aby sme nedali sliepky, že budeme toto, že si medzi holubmi, tak vieš, môže sa stať, že po 3, 4, 5 rokoch si reálne, áno? Ale túto metaforu ja som teraz niekde nedávno čítal, neviem, či to bolo v knihe nejaké alebo článku, presne toto, že
že ako metafora, že orla dali ku kohutom k sliepkam, ako nepodstatné, ale skrátka, akože síce vták ako vták, ale sliepka s kohutom behajú po zemi, neúplne lietajú a orol namiesto toho, aby bol ten majestátny, ktorý má ten obrovský nadhľad, tak tým, že vyrastal v tom prostredí toho kurinca, tak proste úplne vajíčka neznášal, ale zostal ako keby, poviem to, že v tej metafore mentálne uväznený v tom prostredí, v ktorom sa nachádzal. Hej, že nevyužil ten svoj potenciál a tú majestátnosť, ktorú mal predispozíciu využiť. A presne k tomu aj nadviažeme, aj vlastne dáme, že presne, že ty už si myslíš po tom dobe, že aj keď ty si ten majestátny, alebo proste máš ten veľký potenciál, jak ten orol, tak ty v tom prostredí, lebo premostíme to do toho prostredia, a keď ty si v takom prostredí, tak ty proste upadáš. Hej, ty proste myšlienkovo proste klesáš aj so svojimi ambíciami, aj so všetkými a tebe to nepripadá, vieš, ty z dňa na deň sa ti to nestane. Tebe sa to stane postupne. Hej, že tu vedieš také debaty s týmito ľuďmi, tu majú oni také ambície, tu máš toto a ideš stále, tak ideš dole, dobre, Jergy, že ty si aj mal veľké ambície a zrazu vlastne ty už nevieš, že však oni všetci sú takto v poriadku, im je takto všetkým dobre, čož vlastne ani to není zlé, lebo že keď im je takto dobre, však to není v poriadku, ale ty si takedy na začiatku chcel dať čo iné, chcel si lietať v tých oblákoch, chcel si proste tam byť a preto je dôležité to prostredie, keď není podporujúce, je limitujúce, tak preto by si mal akože to prostredie zmeniť a akože, no a keby som to nadviazal na to svoje detstvo, tak proste toto tá Bratislava mi v tomto, v rámci Slovenska sa bavíme, hej, tak mi rozviazala ruky. Fantastické. Čo sa týka tej strednej školy, ešte na chvíľočku tam sa vráťme. Ako tam sa vyvíjal tvoj vzťah k škole samotnej, že už to bolo, že OK, že cvičím a tým pádom stále sa viem vyhybať tým hrozbám, ktoré život nájsťročného v meste prináša, alebo to už bolo, že OK, tak bola nejaká party, tam som sa zabavil a škola sa tak ako nejak udiala popri tom. No samozrejme, že vieš, motivácia cvičenia v tej dobe bolo sa aj zapáčiť dievčatám. Hej, to je jasné, ale bola aj motivácia... Fungovalo to? No jasné, fungovalo to. Alebo ja neviem, vieš, ja som nikdy nebol taký nacvičený, takže neviem povedať. Takže trošku si tom samozrejme pomohol. Buduje to aj lepšie sebavedomie. Dneska by som ke chlapcom určite odporúčal, že by cvičili, trénovali, minimálne k tomu možno aj nejaký bojový šport. Nie kvôli tomu, že aby sa to viedlo k nejakému konfliktu, ale veľakrát, keď veríš si, toto ti pomáha si dôverovať. Keď máš nejaké schopnosti, znalosti, alebo aj vyzeráš vytrénovaný, za prvé veľmi veľa hrozieb odstrašíš. Áno, OK. Hneď odstrašíš, čiže ani k tomu konfliktu nedojde, lebo si veľakrát Jergy povieš, že OK, tento má 110 kg, tak vieš čo, s týmto sa ani nehadáš. Hej, s týmto sa ani nehadáš. Ja som bol účastníkom dvoch takýchto situácií, kde istým spôsobom sa za mňa povili kamaráti. No. Keby išli byť mňa, tak to nedopadne dobre úplne, ale mal som kamošov väčší odo mňa, ktorí to vyriešili a zastali sa ma. No. Úplne som sa vrátil a pozdravujem chlapcov k baru. No ja som bol veľakrát v mladosti ten, ktorý sa aj tých kamošov išiel zastať, ale len v tom prípade, keď som videl, že to bolo hodnotovo v poriadku, hej. Lebo vzniknú aj tieto situácie, ale nechcel by som ísť až tak veľmi, že do týchto tém, hej, ale prispieje ti to k tvojemu zdravému sebavedomiu. Hej, že proste nebudeš sa potom bať povedať, vieš, aj keď s takým prídeš napríklad do konfrontácie, do vecí, ktoré sa ti možno nepáčia, tak vieš tomu človeku si nepovieš, že preto a preto mu to nepoviem. Vieš, lebo si povieš, Jergy, ty zase jak chlap vnútri, máš v sebe, že poviem mu veci tak, jak sú, nie zlom, poviem mu veci tak, jak sú, lebo stále to máš v sebe, že keby aj v prípade dačomu došlo, tak ty sa vieš v tej situácii postaviť a ti to trošku zase, ti to nezviazuje ruky, ale ťa to uvoľňuje v tej konverzácii, lebo si nejakým spôsobom dôveruješ, hej. Čiže v tomto som to hodnotil pozitívne, že sa chodilo cvičiť, sa trénovalo, vtedy ešte bojové športy, ani oktagón, ani tieto veci nefičali, takže iba sa dá sa povedať, že trénovalo, hej, boli nejaké kluby, ale to bolo úplne maličko. Ja som týmto smerom, ja som mal vtedy
zamerané na tie silové športy. Jasné. A tá stredná škola učila ako také predmety? Bolo niečo, čo ťa vyslovene že aj bavilo? Alebo si to bral, že musím absolvovať? Vieš čo, bral som to reálne tak, že stredná škola ma strašne energii zaťažovala. Akože fakt ti poviem, že prvý, druhý ročník skrz to, že som ešte musel z Giraltovec cestovať do Prešova každý deň, tak to ani sa nebáme. Zase, keď sa dostaneme k tej vytrvalosti a k tej disciplíne, tak to je masaker, lebo máš 15-16 rokov, neviem, 6:40 išiel z Giraltovec autobus, čiže musel si stavať dajme tomu, 6 ráno, zobrať si tú plnú tašku kníh, lebo to na strednej škole si vieš, ak 7, 8 do 10 kníh plus zošity, perašník, to reálne 15-kilový batok, dneska sa tomu rozpráva túra do hôr, hej, toto si vtedy normálne absolvoval každý deň, zobral si tak tašku, nasadol si na autobus, na starú karosu a išiel si do Prešova, dajme tomu 30 kilometrov z Giraltovec, to je cca, alebo neviem, 28, 27 a dojdeš na stanicu, no a z tej stanice... Z ktorého konca ideš, vieš? No, tak. Hej, a potom ešte vlastne sa máš presunúť na tú strednú školu, to zase nejakou mestskou hromadnou dopravou, takže zistíš, že prídeš na 8 do školy a potom tam máš byť do nejakej, ja neviem, povedzme príklad, do 2. Zas absolvovať si cestovanie naspäť, to sme možno nejaký 4-5 hodín a ty si reálne od 6 si zober, že si od 6 rána hore, prídeš domov o 5 a ty si ešte sa nič do školy nepripravil, ty si neužil žiaden voľný čas a nič, hodíš tašku a ideš do posilky. Hej, a takto som ja fungoval. A nie, že sme chodil do posilky, ja som ešte, vieš, sa trénovalo a vyhrávali sa súťaže, vieš, čiže tú posilku to bolo extrémne náročné obdobie a ja keď som ešte kvázi chcel sa nejakým spôsobom, vieš, pripravovať do tej školy, lebo nechcel som cez tie ročníky prechádzať, tí moji kamoši tam kvázi to neriešili, hej, oni doslova škola hrou, ale vedel som, že proste to tam že potom... nech je, jak je a áno, nejak sa z toho dostanem, ale... No, ale vieš, proste vedel som, že ja touto cestou nechcem ísť, že tie ambície sú tam iné, chcel som ísť na vysokú školu, takže zase v tej dobe sme to zase inak pozerali, vysoká škola bola vtedy veľká prestíž, dneska možno zase sa trošku ten názor v tomto upravil, vďaka určitým ľuďom. No. Ale tak zase chceme veriť, že sú školy na Slovensku, kde to stále má úroveň a má to zmysel tá vysoká škola. Hej. Tak. Ono, keď ti to pomôže, ja napríklad, k tomu Jergy by som povedal, že ja som študoval právnickú fakultu, avšak najviac by som za tú školu bol najradšej za to, že proste, že som prišiel do tej Bratislavy a spoznal som ľudí, jakých som spoznal ľudí. A že sa nasieťuješ na kopu šikovných mladých ľudí, z ktorých neskôr vlastne viete spolu dať čo tvoriť, viete si pomáhať a väčšinou tam prídu ľudia na vysokú školu, ktoré majú tiež ambície. Hej? Dobre, a ako si sa ty rozhodoval o vysokej škole, že podľa čoho si vyberal, že ktorým smerom, akože OK, že smerom západ to rozumiem, ale skôr, že aká škola. Až tak si nepandí. Vieš čo, vravel som stále, dával mi to taký najväčší zmysel, takú aj, dá sa možno povedať, osobný prestíž, takže chcel som byť právnik. Prichádzalo do mňa do úvahy len to právo z vysokej školy, taká, že mi to naplní takú ambíciu. No a aj si mal ambíciu reálne sa tomu právu aktívne venovať, ako nejaký advokát, koncipient a tieto veci? Áno, mal som, len to bolo v tom období, kedy pribudla 5-ročná koncipientská prax a druhá vec, ktorá zmenila to celé je, že jak som kvázi prišiel na tú vysokú školu, hej, to sme boli možno tí prváci, druháci a to je to, že sme so spolubývajúcim, s mojím veľmi dobrým kamarátom, Michalom začali kvázi, on prvý rok nejakým spôsobom začal predávať tie RC modely a celkom sa mu to podarilo, na Zlatých pieskoch mal prvú prevádzku. No a ten ďalší rok sme kvázi sa do toho pustili, že ideme do toho, že proste skúsme spraviť viac prevádzok, dáme si vyrobiť stoly, zaregistrujeme pokladne a vyskúšame to robiť vo väčšom. A kde sa v tebe zrodilo medzi Giraltovcami a Bratislavou to podnikateľstvo, alebo proste taká tá chuť podnikať, chuť začať akože robiť takéto projekty? Stále sa budem vrácať, Jergy, k tomu, že vieš, že proste to je také, že ešte aj keď si možno z malého mesta alebo regiónu, ťa ľudia veľakrát podceňujú.
A to je na druhej strane, tebe to dáva taký veľký chtíč, vieš, veľakrát, keď si prišiel do mesta, to je v každom meste, je to, vieš to, ja neviem, Košičania si myslia, tam my sme z Košic, tam my sme už veľkí frajeri, hej, alebo my sme z Prešova, alebo ja neviem, my sme z Bratislavy, lenže... Tak to ja si myslím, že Bratislavčanov už reálne veľa není. Hej, že ako reálne ľudí, ktorí sa tu narodili a žijú tu, už podľa mňa sú ako v menšej polovici, čiže rovno nepravdivá veta, ale že je nás menej ako polovica žijúcich ľudí tu v Bratislave, ktorí sa tu reálne narodili a vyrastali. Ale však Bratislava je zase krásna, hej. A ja som s tým v pohode, akože... Krásne sa rozvinula aj vďaka týmto všetkým. Dojdete ďalší, to je úplne v pohode, akože ja s týmto nemám problém vôbec, ale skôr teda to, že ten podnikateľský duch, hej, že bolo to, že OK, že vedel si, že máš nejaké ciele a to podnikanie si bral ako prostredok, ako tie prachy zarobiť na plnenie si tých cieľov, alebo ťa bavilo to, že ideme podnikať a to je ten adrenalín nepoznaného. Strašne veľmi, zase sa tam vrátim Jergy k tomu, že proste k tomu chtiču, že musíš mať ten taký vnútorný chtič sa proste v živote chcieť presadiť. Hej, že proste, že ešte dajme tomu do tých 18-20 rokov ťa kvázi možno motivujú nejakým spôsobom, alebo ovplyvňujú kamoši alebo rodina, ale potom proste, keď na tom nebudeš makať ty, tak na tom nebude makať nikto, hej. A ja som proste mal to, že proste chcel som sa presadiť, dá sa povedať, že vo svete, takže stále tam bolo, hej, a máš taký bež, že toto je z malého mesta, ten je z malého mesta a ty to chceš doslova rozbiť, ukázať, že ty to zvládneš, dokážeš. Čiže bol toto možno taký tvoj motív, že na jednej strane, že ty si to vnímal ako keby, že v jednej vetve si to vnímal ako tú nevýhodu, že som chlapec z malého mesta a že to ti vlastne dávalo ten drive na to, aby si, že aj ja vám ukážem, sebe ukážem, dokážem to a že to bol vlastne ten drive, že to v tebe vzbudzovalo ten drive? Určite aj to, lebo proste vieš, že veľakrát je taká chyba, že vieš, že keď si niekto povie, že ja neviem, že Jergy, že vieš, si povie, že OK, tak ja som z Bratislavy, ja som dačo viac, jak napríklad ten, ktorý príde z regiónu, z mesta, lenže ty si to povedať môžeš, lenže rozdiel medzi vami reálne nie je žiaden. Hej, proste keď veľakrát tí ľudia, čo sú v tom meste, v tom regióne, ten potenciál ani nevedia využiť, hej. Kdežto ten človek, ktorý tu príde, hej, že dneska to je kopu ľudí, ktorí tu dojdú zo zahraničia, príde aj tu do Bratislavy a príde tu podnikať, pre ňoho je to fantastické, úžasné mesto, on tu príde ja neviem, poviem sme príklad zo Srbska, alebo tu príde z Kazachstánu, alebo skadiaľ a jemu sa to tu brutálne páči, hej, to pre nás, alebo pre toho obyvateľa, ktorý tu býva, on to berie ako samozrejmosť. Hej? A on je tu, Jergy, a on sa chce veľmi presadiť, on chce veľmi proste dať čo vymyslieť v tej Bratislave, alebo dať. No a tak my sme to mali kvázi tak nejak východniari, sme to mali, že sa chceme veľmi proste presadiť, ale ten chtíč je, že proste chceš pracovať, makať. To vôbec nejdeme posudzovať toho, lebo takýto chtíč môžeš mať aj ty, aj hoci ktorý človek iný z mesta, len vravím, že u mňa to bolo to, že sa chceš proste presadiť, hej? To vnímam napríklad tak, túto tému, alebo túto časť a absolútne to rešpektujem a chápem, ako to myslíš. Možno ja som ako keby generácia ešte, ktorá ako detstvo, napriek tomu, že teraz, že asi som vždy mal všetko, čo som potreboval na prežitie a život. Mal som tenisky, mal som rifle, mal som tričko, mal som bundu a tak ďalej. Asi poriadne tričko. Tak, ale že keď sa na to pozerám dneska spätne, tak akože nehovorím, že by sme žili v chudobe, to by som si nedovolil povedať, ale nebolo to, že by sme žili v nejakej extrémnej hojnosti. A že to je možno ten môj motív, ktorý mňa ako človeka vyformoval do toho, že OK, že toto je ten môj chtíč, ten motív, že pre seba a svoju rodinu vytvárať hojnosť. A nedávno som mal takú veľmi zaujímavú debatu a to iba nakrátko odbočím, aby sme tu vedeli fakt dlho, že ako vlastne, keď ty ako človek sa dostaneš a dokážeš v tom svojom živote vytvoriť hojno a potom ti do života prídu tvoje deti, ktoré už žijú v tej hojnosti, ako ich vychovať tak, aby si to vážili a aby proste s tým vedeli pracovať a aby to oni nezobrali automaticky, že to proste ja sa len zobudím a je to. Hej, že... A na toto je presne jasná odpoveď. Vieš, ak takto vychovávať deti. Hej? To už napríklad to už hovoril teraz aj dubajský kráľ, ktorý proste hovoril, že vieš proste, že oni teraz žijú v blahobite, lebo teraz Dubaj zažíva veľký blahobyt, že ich deti budú žiť takisto v blahobite, ale že ich deti
už by mali začať zase život zažiť na ťavách a na všetkom. A nadviazal na to, vieš, presne to Jergy, že vieš, že to je tak, že silní chlapi, vieš, robia dobré časy, hej? Hej, a ťažké časy robia silných chlapov, áno. Silní chlapi robia dobré časy a dobré časy robia slabých ľudí. Nie, áno. A dobré časy vytvárajú slabých chlapov a slabí chlapi potom vytvárajú tie zlé chvíle. Hej, ale zlé časy vytvárajú silných chlapov a silní chlapi vytvárajú dobré časy. Hej, takže to je ten kolobeh. A preto aj keď odpoveď moja je, že vieš, že presne, že veľakrát potom, keď by si dal, že ten blahobyt, keď dáš len zadarmo tomu dieťaťu, tak to nikdy nepomáha. Ja ti poviem, že ja som nepochádzal zo zlej rodiny, zo zlej rodiny, keď som niečo chcel, akože proste vždycky otec to nejakým spôsobom vedel zabezpečiť, zase neboli sme neviem jakí akože prachači a v každom prípade ma ale otec vždycky motivoval skrz to, že dal mi nejaký cieľ. Hej, že dal mi nejaký cieľ a ja ti poviem, že toto funguje fantasticky, toto si určite od neho požičam, ja keď budem raz vychovať svoje deti, že proste, že musíš tomu dieťaťu nekúpiť preto, že si mu to sľúbil, nie preto, že teraz, ja neviem, prišlo nejaké obdobie, OK, má nejaké narodeniny, to je samozrejme, ale proste ho motivovať skrz to, že OK, budeš mať, ja neviem, jednotky, dvojky na vysvedčení na pol roka, tak dostaneš proste to a to. Lenže na druhej strane potom musíš spraviť aj to, že keď tie jednotky, dvojky nebude mať, tak mu to kúpiť. Tak. No. My teraz hráme s dcerou takú hru a ona má 4 roky a rieši tému bicykel. Veľmi chce bicykel, tak má takú kasičku, do ktorej si musí hádzať drobačiky. Samozrejme, či drobaky dostane odo mňa, vidí v aute a zobere si od maminy svoje a tak ďalej. Vyťahne otcovi z peňaženky. A to by si nedovolila úplne, ale z auta si zobere v pohode, lebo to je jak na zmrzlinu, takže to bere. Ale proste, že musí ich dať do tej kasičky a vytvárať jej to, že jasné, môžeš sa zobrať aj skúpiť ten bicykel a páči sa, tu máš, poď sa voziť, ale presne, že vytvárame to, že není to hneď, že proste je tam ten a ja sa teším na to, s jakým ona zážitkom pôjde čoskoro do toho obchodu a presne povedal, že keď nazberáš v tejto kasičke peňažky, tak ju zoberieme a doložíme ti na bicykel a pôjdeme ho kúpiť, hej. A ono teraz chodí a proste zberá do toho prachy a teší sa na to, že pôjde k tomu bicyklu, ale to je, vieš, že to je... A koľko má rokov je? 4 roky má. Aha. A bola 3-krát na takých dovolenkách pri mori, že ja som v 4 rokoch veku nevedel, že existuje more, hej, takže... Ale toto nie je zlé, ale toto je v poriadku. Ale spoznáva kultúry, má, ako hovorí po anglicky s cudzými ľuďmi, akože brutál, hej, čiže má to presne to, že nejakú formu výchovy my tam máme, ale teda naspäť tebe, že to boli tie tvoje motívy, že na jednej strane teda to, že si to vnímal, že si síce z malého mesta, ale máš veľké ciele, že tak to bol ten drive, ktorý si v sebe mal. A môžeme ísť teda na tú vysokú školu, že... To už len skrz to prepáč, že doplním, že vieš, že není dôležité, že to odkiaľ si, ale kam smeruješ. A to je úplne že najväčšia pravda. Hej? To je jedno, to hociakých velikánov, keď si dáš z minulosti, od Arnolda, ktorý pochádzal z malého rakúskeho mesta. Hej, čiže není dôležité, odkiaľ si, ty toto nech ťa nejako v živote nezalimituje, proste dôležité je, kam smeruješ. A hlavne akože, ako nemusíme si tu klamať, ale akože Slovensko to je tak malá a nechcem povedať zbytočná, ale že bezvýznamná krajina, že sem ani teroristi neprídu, hej, že my sme tak zbytoční, ale proste, že z tohto hľadiska, že naozaj, že tu ak niekto má pocit, že je strašne slávny v Bratislave, tak prejde cez hranice a v Kice v potravinách ho už nikto nepozná, čiže tam si myslím, že končí veškerá sláva toho človeka a nemyslím si, že hodnota sa merá v takýchto veciach, ale k tomu sa určite dostaneme. Áno. Čiže zase, čo je to malé mesto, s čím to ideme porovnávať, že už len s Prahou je Bratislava nič, tuto za rohom je Viedeň, ktorá má milióny obyvateľov, čiže my sme také ako milé predmestie Viedne. A to je celé, hej, že to, ak tu niekto nadobudne pocit, že Bratislava je pupok sveta, no tak OK, no tak sorry, kamo. Ale pekne ide aj Bratislava do popredia, páči sa mi, aj toto, hlavne sa mi už páči, že vieš, že už máme to tu pekno, také tie pekné mrakodrapíky, takto, všetko. Jedna vec je, že mesto ako také, áno. A potom to, čo ja som skôr hovoril, bola tá mentalita tých ľudí, hej, že, viem, že starostlivosť o mesto, ja Bratislavu milujem napríklad na to, že si v centre mesta, tak ako aj teraz sedíme. A keby sme sa rozhodli, že chceme ísť do lesa, tak sme za 10 minút na železnej studničke na Partizánskej lúke sme v lese, ktorý má po Mohylu pod Bradlom 70 kilometrov.
Hej? Skvelé, no. A môžeme byť v lese koľko chceme, 2 týždne sa tam môžeme stratiť a nikto nás nenájde. Hej? Čiže a pritom si 10 minút od toho. Ja som kedysi chodieval, to miloval, behávať ráno na železnú studničku. Tam poznám to a to je super. Prídeš ráno, zabehaš si, nikde nikoho a za 30 sekúnd dojdeš na tú patronku, kde všetci nervózne trúbia a ponáhľajú sa a zrazu si v tom ruchu. A to je krásne ten paradox, že toto potom už v tých veľkých mestách už to není. Presne to, čo si povedal, preto mne napríklad vyhovuje, aj mne sa preto Bratislava akože aj veľmi páči, lebo ja osobne mám rád mesta tak do 1 000 000 obyvateľov, hej, že ja ti poviem, že mne vyslovene sa páči, že Bratislava je ešte takto, lebo proste to celkovo tie smerovania, mohli by sme sa baviť tých veľkých miest, jak je Londýn, Paríž, za mňa ja v tom nevidím ani veľkú, už aj Viedeň z Viedne sa stala tak trošku taká až veľmi multikulty, takže ja... Už som čítal, že už viac ako 50% Viedne nie sú vlastne Rakúšania pôvodní. No a to ako neviem, že či to by bol asi na ďalší podcast toto, ale s týmto ja neviem, či som... Mne sa napríklad páči, že Bratislava je stále taká, dá sa povedať, že ešte stále naša, takže aj, že jak pekne napreduje a mesta do 1 000 000. Hej, a aj pre mňa... Aj si niekedy v živote túžil v rámci svojho vývoja a nejakého vyspievania veku, že fakt je, že veľké mesta? Lákalo ťa to niekedy? Vieš čo, mne sa práve, že toto, že pre mňa bolo veľké mesto, pre mňa bolo veľké mesto, jak som prišiel do Bratislavy, hej. Čiže pre mňa to bolo veľké mesto a priznám sa, že zase už potom, keď až bolo veľmi veľké, vieš, tak keď už žiješ v 5-6 miliónovom meste, ako jak to vnímaš, že žiješ v 5-6 miliónovom meste? Vieš, že proste čo, aj stále je to tam dobre jedno, druhé centrum, ale už aj veľakrát je s tým spojená aj vyššia kriminalita, aj všetky ostatné veci a Bratislava je pomaly, dá sa povedať, že ešte stále oproti týmto metropolám sa bavíme o veľmi, veľmi bezpečnom meste, hej, čiže... Vysoká škola a ten začiatok podnikania. Bavili sme sa o tom spúšťači, že čo bolo tým driveom. Áno. Napadlo vás to s kamošom. Pekne sme odbočili. No, ale vrátili sme sa akože k základnej myšlienke. Vieš, nie je dôležité odbočiť, dôležité je vrátiť sa naspäť. Na správnu cestu. No. A poďme teda sa posunúť ďalej. A ten úvod toho podnikania, že čo ti na tom zachutilo? Vieš čo, išli sme to teda skúsiť. Veril som, že to proste, že to že by sa to podarilo, ale chcel by som ti ešte predtým povedať jednu vec, ktorá bola vtedy super. Neverím, že to dneska tak poviem. Ja som bol vtedy aj nechala ma frajerka a bolo to dosť také ako, že silná taká lekcia pre moje ego. Hej, vtedy som tak dostal, ona vtedy aj fungovala v nejakom MLM marketingu, tuším, že to bol MV. A ona ma dávala, že by som aj ja začal nejakým spôsobom čítať knihy. Ja som veľmi knihy nečítal, ani keď som nemusel zo školy čítať, ako to romány, toto sa nebáme. Ja som si myslel do 20 rokov, že ja reálne nerad čítam knihy, ani že tu nemám rád, že proste nie som ten typ človeka, ktorý proste rád čítá. No a potom, jak kvázi ona sa aj so mnou rozišla, hej, tak bola to pecka pre to ego, tak vieš, vtedy veľakrát si uvedomíš, že tie veci, ktoré ti ten druhý hovoril, odrazu potom príjmaš a chceš robiť, hej. No a potom som začal čítať tie knihy a tam boli aj viacero z takých kníh, jedna z kníh, ktorá mi aj zmenila to moje nastavenie, doslova život, takže to som aj čítal, hej. No a... Pamätáš si, aká to bola kniha? No jasné. Daj. Mysleté veľkorysé. To je akože moja topka kniha, hej. To je akože brutál. A tá kniha ma zase úplne inak nastavila, ešte viacej, lebo ty keď si aj dobre nastavený, ale ty potrebuješ to dať do takých šuflíčkov, vieš, že proste si to trošku nejako usporiadať celé a tie knihy sú na to super. No a do toho prišlo s tým kamošom Miškom, že vlastne ideme teda robiť tie RC modely, že všetko, hej, jemu to tak pekne vyšlo, prvý rok, bolo to super, dal k tomu toto, no a ja som povybavoval nejaké stánky, respektíve obchodné centrá, vtedy aké boli, či v Košiciach, Optima, ešte v Prešove sme vtedy ani tam nejaké nemali, bol tam nejaký Max, hej, Tesco,
No a do týchto obchodných centier pred Vianocami tie nájmy stali, že reálne, že dosť. Hej, to sa bavíme, že už v tej dobe bolo euro, alebo bavili sme sa, že reálne, že ti takto prenajme, vieš, že takéto elko si tam dáš a sa bavíme, že chceli za to v 1000 euroch. Hej, že to akože, a teraz máš, ja neviem, máš 20 rokov, ja neviem, tátko ti dáva, povedzme, 100 na týždeň, hej, a ty sa tu bavíš, že treba tie 6 stolí dať vyrobiť, všetko. Takže boli sme si zobrať študentskú požičku, hej, nejaké oco kvázi s mamou som od nich nejaké vydajkal, ale to nepokrývalo to, nestačilo to, tak som sa bol zobrať aj študentskú požičku, hej, to nám dali s kamošom, tuším 10-15 tisíc. Neuveriteľné, že v tej dobe ti takto len tak na podpis študentovi dá takéto peniaze, akože to bol brutál. No a vieš, taký som mal... Asi vám uverili, že to myslíte vážne. No hej, a akože a vieš čo, tej paničke, ja som bol z toho taký vystresovaný, že idem brať svoju akože prvú požičku, svoje prvé peniaze, že vieš, ak rodičia ťa pustili do veľkého mesta a ty sa tu hneď ideš zadlžovať a vieš, už také scenárie si kreslíš, vieš, že proste, že čo to tu vlastne... Tak obličku predávaš. Hej, vieš, že čo to tu ideš vymýšľať, že vieš, že proste, a to vieš, vtedy vieš, ako sa bávame, vieš, že 10-15 tisícečka, no nebolo ti to, vieš, proste to nebolo ti to jedno, vieš, to boli pre teba akože vtedy... Áno, reálne brutál prachy a že keď ti to nevíde, že ty vole, že čo s tým ďalej, hej, tak z paničke sa rýchlo pýtam a potom, vieš, mali sme to nejako prerátané, že keď ti keď vám prídeme v januári, februári tie peniaze vrátiť, že koľko to preplatíme, ona tak guľala s očami, že jasné, to každý rozpráva, že vieš, že požičam si, hneď prídem vrátiť, nie? A potom akože to normálne spláca. No a keďže to bol sezónny biznis, a tie vrtuľníky RC modely, možno si to pamätáš, kde to bolo po obchodných, aj tu v Auparku to bolo, v Euroveji to bolo, tie lietadielka lietali po obchodnom centre. Pamätáš si to? Také stánky, no tak to boli naše stánky. Hej, a proste lietali tie helikoptery, ja som to mal na východe, hej, a my sme to mali s tým kamošom sme to mali podelené. On ich mal tu, ja som namiesto škúškového ste podnikali. No, toto nám bolo extrémne vyčítané. To akože zás dobrá poznámočka, akože rodičia... To je mentalita slovenská, akože neprekvapuje ma to. Rodičia nás za toto strašne dávali a vedel som, že keby mi, vieš, lebo keby som mal problém so školou, strašne by mi to vyčítali. Ako tam som len riskoval, dá sa povedať, že lebo keby, vieš, že keby ti vyšlo podnikanie a skúškové nie, tak by ťa akože mali rodičia, všetci by ťa mali v zuboch, lebo oni ti kvázi platili tu nejaký internát, hej, v Bratislave, hej, financovali. Ale zase, keby ti vyšlo skúškové a nepodnikanie, tak presne. V tej banke by ťa úplne mali radi. Hej, čiže tam akože si nemal veľmi, takže fakt, že dali sme do toho, dá sa povedať, že dušu, no ale chvála Bohu, vyšlo to perfektne, takže robili sme tržby fakt, že výborné až neuveriteľné a smiali sa nám, že vieš, že na právnickej fakulte, že to sú to tí, čo robia s hračkami, s týmto a my sme pri tom Jergi na tom super trhli, zarábali a keď sme si tak potom prvé peniažky rozložili na postel, hej, že na intraku. Tak si kúpili ten intrak. Až tak nie, ale priznám sa, že to bola to extrémna sprúha, že proste, že wow, že ty vole, ty vlastne vlastnou hlavou si dokázal proste zarobiť koruny, to sú tie, vieš, to sú tie prvé aj zistenia, to sú presne tie kročiky, ktoré nevynecháš, keď chceš robiť, ja neviem, taký biznis, aj nehneď, Jergi, trafíš, vieš, tú žilku, že si povieš, že OK, teraz ma napadnú, ja neviem, že halušky, tak vieš, že proste, že bum, halušky, možno to nebudú halušky, ale možno k haluškom sa dostaneš cez nejaké obaly a tam zistíš cez prepravu a nakoniec tá preprava bude ten tvoj biznis, ktorý bude topka. Málo z tých príbehov, keď aj čítam, aj pozerám, málo z tých príbehov ten prvý úplne ide, no. Áno, že ak vieš, začal podnikať v 20-ke, hej. Presne, to je iné je, keď ideš nejakou kariérou v korporátoch a potom začneš podnikať, kde sa naučíš na peniazoch iných. A potom si založíš svoje podnikanie. To mi bolo aj odporúčané, len ja... To si nestihol. No, tak. A otázočka. Ty si povedal, že ste si došli požičať 15 000, bol si vyklepaný. No. Keď si povieš dneska suma 15 000 eur. Nechcem, že by to vyznelo zle, ale tak dneska je to jasné. Dneska to je úplne iný pomer pre mňa. Hej, iný pomer. Vtedy to malo veľkú hodnotu, hlavne, vieš, tak vtedy to bol vabank.
Vieš, vtedy to bol vabank, že proste vieš, že škola, vieš, ideš proti, dá sa povedať, že proti rodičom, proti presvedčeniu. Ty si tam len reálne, tam bolo len 3% alebo 5%, poviem príklad, že to mohlo dopadnúť dobre, že by to dopadlo aj so skúškami, so zápočtami dobre, a aj že by to dostalo s biznisom dobre, aj že by si s rodičmi dostal. Ale ti na to nadviažem, že kvázi objednávali sme ten nejaký, čo sme vozili od Číňanov, niečo sme vozili od Číňanov z Prahy, niečo sme objednávali priamo z Číny. To vtedy aj Ergi poslať peniaze do Číny, to bola tiež odvaha. Hej? To nebolo tak, že vieš, ak sme v tejto dobe, vieš, že Číňan ti povedal, vieš, si mladý chalaň, sedíte s notebookom na internete a Číňan, vieš, pýta od teba, vieš, že peniaze pošli do Číny. A ty teraz chápeš, hej, že tebe každá korunka... on existuje. Hej, presne, hej, že teraz ako ty vieš, že a vieš, nikto ti nedal nič dopredu, nikto ti nedal, že proste, že dačo, ty pošli peniaze a veríš, že možno raz dačo ti z Holandska príde, lebo chodilo to tuším do Holandska, cez prístav, že ti zavolajú, že že ide ti prepravka ďalej, hej. Takže aspoň vtedy sa to eliminovalo dobré riziko tým, že boli nejakí Číňania boli aj v Prahe, ktorí kvázi už si nahodili na to maržu, ale bolo to pre nás ďaleko bezpečnejšie už, hej. Takže prišli, popredali sme tovaru, kopu, a ja som až neveril, ten kamaráta, ten Miška otec on fungoval trošku v obchode, on to trochu už koučoval nás, jak mladých kvázi tomto chlapcov, hej, však sme to preberali, vieš, ty máš ten chtič, ty na začiatku máš ten chtič, ty máš ten drive, ale ty potrebuješ aj nejakú tú informáciu, a keď si dobre nastavený, tak si dáš poradiť, to je skvelé, hej, že ty keď si fakt, že proste, že nie si pyšný a že veľmi chceš a máš dobre mienené rady, ty dokážeš rozbiť, potrhať fakt, dá sa povedať, že reťaze, len potrebuješ taký na to nástroj, lebo ty keď ideš len s tým driveom, s tým chtíčom a nemáš tie skúsenosti, môžeš si aj akože v týchto veciach pekne vylámať zuby, však veľa podnikateľských príbehov je aj, čo končí tak, že proste mali chtíč, mali všetko, ale proste ich zlikvidovali tie výdavky a to celé okolo toho. Vrátim sa k tomu, popredali sme kopu tovaru, ja ti tak poviem, Jergy, keď prišiel a videl som doma, keď som na východ navozil k našim rodičom do Giraltovec celné miestnosti a garáže hračiek, a keď toto moji rodičia videli, počúvaj, oni kúkali na mňa, že či mi neharaší, a ti poviem, že ja som sa smial s tým Michalom a som mu vtedy hovoril smial, no vieš, to je presne to, že to je super, že v tom veku tie nastrahy vidíš úplne oveľa viac v pohode, jak by si ich videl dneska. Dneska by si bol z toho, viac by si to prežíval, jak vtedy. A sme sa smiali na tom, že keď nám nevyjdú Vianoce, tak Jergy, hovorím, že naše ešte 2-3 pokolenia našich detí budú predávať, sa majú s čím hrať. Sa budú hrať s našimi hračkami. Hej, že proste, lebo to boli fakt, že to boli plné miestnosti, všetko, lebo to boli veľké tej krabice, všetko. No a si predstav, že takto dopadlo, že neviem, taký 4-5 dní pred Vianocami sme mali všetko vypredané. Wow. Všetko. A teraz prišlo to, že to bola zase tá informácia vtedy od toho kamošovho tatka, že chalani, že teraz idete do najlepšieho týždňa, že teraz proste potrebujete najviac zabrať, že teraz potrebujete robiť najväčšie predaje. Ty teraz rozmýšľaš, že ale 5 dní do Vianoc, vieš, že ty si to celé robil, bo si vedel, že do Vianoc sa najviac predáva, hej, a že toto. Takže, že máte ešte zobrať nejaké, ja neviem, že 4-5 dodávok tovaru a ešte do Vianoc to predáte. A ja, že ty kokso, že vieš, a teraz si zober, že Jergy, že po celý mesiac a pol si trpol. Ostali ti už možno dajaké korunky. Nie ešte toľko, koľko by si chcel, ale už dajakú korunku si z toho videl, že dajme tomu, že to najhoršie už ti nehrozilo. Áno. Hej? A teraz na posledné 4-5 dní potrebuješ zrobiť ten totálny, že vabank, že to teraz risknúť, že proste toto. No a funguje to tak, že pred tými Vianocami je to tak, že proste to je nakupné šialenstvo v tých obchodných centrách, to je proste, že tam čo položíš na stôl, to proste ľudia berú, keď on to vie k nejakému človeku priradiť, proste ty... Ty si reálne aj predával tie veci? Alebo bol si aj ty na stánku? Ja som to bol na tých stánkoch, lebo... A čo si tam dal? Jak si to predával? Počúvaj, čo si aj tie príbehy, čo si tam motal hlavy? Počúvaj, to bolo úplne najlepšie v tomto, že ty si ani nemusel Jergy motať, len sa potrebovali stále s tým hrať. Preto tie lietadielka lietali po tom obchodnom centre, preto nám aj tie správy centra nadávali za to, že proste, že veľa lietajú a neváš predávať, toľko nelietajú. Áno, dobre, a jasné, predávač nech len lieta ďalej, lebo vieš, prečo to bolo? Išiel si s rodinou, išiel si s týmto a zrazu videl si lietajúci predmet a v tej dobe to začínalo, to nie, že Jergy dneska už drony, všetko. Vtedy sa bavíme, že ti dačo liaká hračka lietala, to keby vidíš prvé elektrické autíčko na ovládanie, no všetci to museli mať. Hej, kto by nemal, vieš, v tej dobe, hej, a takisto tie vrtuľníky, no a my sme tento trend tam stihli, hej.
No a proste vypredali sme to všetko ešte 4-5 dní pred Vianocami. Pamätám si, jak mamka mi ako hovorila, synku, už len nekúpuj žiadne prosím ťa ďalšie hračky. A ona keď videla, že ešte 4-5 dní pred Vianocami som navozil dodávky, tam akože strašne sme tam mali vtedy akože boje, čiže tam musíš si, by som povedal, že veľmi byť... A to s kým si vedel, že mama je proti, tak si vedel, že si dobre. Tak, tak presne. Hej, takže tam musíš byť fakt, že veľmi zapálený a oni to zás nemyslí to vzlom, ona ťa chce chrániť. Vieš, zase pozitívny úmysel ťa chce chrániť, ale ty to nedáš Jergy v tom bez toho, že by si proste tej svojej veci veril. Hej, a to za teba nikto neurobí. No a poďme teraz takým akože skokom, že toto sa podarilo, zjavne, hej, že predali ste. A kde sa potom zrodilo takéto ozajstné podnikanie tvoje, že toto tak akože zachutila tá vášeň, že dá sa z nejakej myšlienky spraviť realizácia, dobre sa zabaviť a ešte aj zarobiť. Áno. A kde potom prišla idea ísť do toho veľkého skutočného podnikania? Vnímal som to tak, toto sme zopakovali, hej, to sme opakovali niekoľko rokov, ale to bolo stále sezónny biznis, hej, to bola sezónna vec. Čiže som to vnímal, že OK, dalo sa tam zarobiť pekné korunky, samozrejme s každým ďalším rokom, keď ti pribudalo, ti tie korunky menej a menej stačili, to máme tak v živote. A proste chcel som niečo permanentne, čo by mi fungovalo celý rok. Čiže začal som rozmýšľať nad tým, že videl som veľký potenciál v tom, že som videl, koľko sa tu v Bratislave stava. A vtedy to veľmi fičalo, že veľa ľudí na východe kvázi nemá prácu, hej? Že nemá robotu. Čiže začal som nejakým spôsobom dohadzovať. Chlapov som sa opýtal, z hodou okolností tam ešte to bolo tak, že spolužiakov otec robil nejakú stavbu. A pýtal som sa, či nechce dohodiť nejakých ľudí na tú stavbu, všetko, tak že ja mu ich teda dohodím, dohodli sme sa na nejakých cenách, všetko, no a začali sme takto štartovať. A pamätám si na tom, že prišiel som Jergin, zohnal som nejakého človeka, ktorý mal nastúpiť. To som ho ešte vtedy registroval, tuším, že ešte na tatkovú živnosť, lebo ja som bol na vysokej škole, ešte som nemal otvorenú firmu, ale chcel som... To sú presne tie začiatky, takže dobre. No a vieš, s chlapcami, bol som na byte, to sme ešte vtedy bývali 3-4 chlapci na byte. A chalani, ja už mám prvého zamestnanca, ja už mám prvého človeka, Ergite, ja už proste, že super, paráda. Vieš, tak sme sa tešili, vlastne sme aj poslavovali to, no a ráno mi volajú, že on nenastúpil do roboty, vieš. Toto sa zopakovalo akože niekoľkokrát, no a tak začína, že máš prvého človeka, máš 2 ľudí, z 2 spadneš na jedného, potom máš 3, z 3 spadneš na jedného, alebo až jedného, potom zás, až dokým sa ti tá kostra nejakým spôsobom nevytvorila. No a stále som fungoval na tých stavbách, ale videl som tam veľmi veľa problémov, že je to vabank, vieš, lebo tam proste sú tí subdodávateľia a všetko a proste každý s tebou tam nejakým spôsobom zametie. Berieš na seba veľmi veľa rizika a proste veľmi jednoduchým spôsobom ťa tam môže pripraviť hocikto o peniažky, nielen o zisk, ale aj o peniažky. Naborovalo sa ľudí a nadviažem ti len k tomu, že ak som mal 24-25 rokov, som končil vysokú školu, ja už som v tej dobe som Jergy mal vlastne nejakých 30 ľudí zamestnaných. Okay. Čiže si zober, že som mal 24-25 rokov, s týmto som mal aj na začiatku trošku problém, že si predstav, že máš 24-25 rokov a vlastne ty už rozkazuješ, kvázi dávaš pokyny, aby to nebolo, hej, že by sme sa nikoho nedotkli. Hej, dávaš pokyny, ja neviem, chlapom takí, ktorí boli možno starí, jak tvoj tatko. Hej. Alebo toto. A ty, vieš, tebe sa len buduje to sebavedomie a zadávaš pokyny a začneš ich riadiť na tej dennodennej báze. Trošku mi to trvalo, kým toto, aj prvé 2 roky, to ja neviem, tí ľudia, keby z teba cítili, tak ti vieš vyklikujú, takedy také, že keď sa mu dačo nepačilo, ty vieš, že ty koľko máš rokov a všetko, ale toto si musíš všetko sa naučiť upratať. Hej, to sa musíš naučiť upratať. No a keď som už končil vysokú školu Jergy, tak dá sa povedať, že moji spolužiaci, vieš, pozerali na tie koncipientské praxi, do ktorých sme zabrdli, hej, tam bola 5-ročná koncipientská prax, hej, a ja už som To bolo za pár euro, nie? Tie koncipientské. To bolo strašné, ako to vieš, ideš sa doslova pýtať ešte advokátovi, študoval si 5 rokov školu a ideš sa pýtať, prosiť komu, že by ti dal ešte robotu, však to je... No a nebolo to pre mňa atraktívne, ale v každom prípade ja už som mal firmu na 30 ľuďoch
a dá sa povedať, že ja už som lepšie zarábal, dá sa povedať, že jak moji učitelia. Hej, takže ja som končil 25, no a už som vedel, že čo ostatní sa rozpozerali, čo idú robiť do života, ja už som takto v tomto podnikal. A fungoval si ako keby, že zháňať ľuďov zo Slovenska na robotu do Bratislavy. Tak. Hej, takto to presne začínalo, no ale začal som to tými rokami posúvať úplne inde. Otvorili sa firmy aj v iných štátoch. Hej, podnikám už, dá sa povedať, že medzinárodne a dneska mám Jergy cez 300 ľudí. Hej, čož si myslím, že to je akože masaker v rámci akože celej skupiny, lebo to není len samotná akože moja firma, jedna MC Power, je ich akože ešte ich mám viac. Hej, takže tak, no a proste... Čo si sa naučil o podnikaní za tie roky, za koľko to je, viac ako 10 rokov? 12 rokov je. 12 rokov. 22 som začínal v tými vrtuľníkmi a dneska, no. Mladý chlapec, stále. A čo si sa naučil o podnikaní za ten čas? Také možno, akože asi by to bolo na hodinu a viac, ale také akože prvé veci, ktoré ti napadnú. Vieš čo, Jergy, proste fakt tá vytrvalosť a to podnikanie není to veľakrát easy. Vieš, je to proste, by som povedal, že je to fakt pre skutočných chlapov, že proste veľakrát sa preferujú len to, že nejaké odmeny, nejaké pekné pozlátko, vieš, že už sa odpreferuje úspešný podnikateľ, dá sa nejaké auto alebo všetko, ale to netreba vidieť len to pozlátko. To není skutočne, to není, že easy. Vieš, ty tam prechádzaš veľmi veľakrát ťažkými obdobiami a proste prejdeš si zradou, áno? No, to ma zaujalo, ale pokračujem. Prejdeš si zradou, prejdeš si rôznymi kontrolami, prejdeš si finančnými problémami, prejdeš si hlavne, Jergy, tým, že dačomu investuješ 200-300 hodín mesačne a Jergy, nie že prídeš a dobre, tak si na tom zle zarobil. Alebo Jergy, že si mal nulu. Realita je, že ty v podnikaní môže sa ti stať, že ty si aj pol roka drel po 200-300 hodín a nie, že dostaneš nulu, skončíš v strate. Hej, takže tam sú tie nástrahy, je tam ich viac a preto ja ti poviem, že veľakrát to aj nemám rád, keď sa to len preferuje niekto, že je podnikateľ a OK, tak ukáž nejaké aké výsledky stoja za tebou, nejaké, vieš, dneska sa to dá krásne odkontrolovať, máme tu nejaký obchodný register, máme tu nejaký Finstat, kde si vieš prekontrolovať, že či ten človek reálne čo dokázal a dal, hej, čiže to je jeden z dôvodov, prečo, že šikovní ľudia veľakrát sa boja dať čo povedať, alebo nejdú povedať a veľakrát ľudia, ktorí kvázi rozprávajú o mylných predstavách, budú rozprávať o podnikateľoch, o finančných úspechoch a pritom ho naklikneš a ani neexistuje. Čo je podľa teba úspech? Vieš čo, dobrá otázka. Má to viacej, v tomto sa stotožňujem, že mal by to byť nejaký balans, hej? Aj v každom veku je podľa mňa pre teba úspech dačo iné. Podľa mňa presne, ak sme sa o tom bavili, dačo iné je úspech v 25-ke, dačo iné je pre teba možno úspech v 30, v 40, 50. Ja si predstavujem už dneska zase úspech, nielen v tom, dá sa povedať, že máš ten dom, máš tie autá, predstavujem si aj tá rodina, aby boli aj tie deti, že musí to byť proste vybalancované v živote. Čiže keby som mal dať, tak poviem, že šťastie, ale vieš, to je taká všeobecná odpoveď. Každý chce byť, Jergy, šťastný, kto nechce byť šťastný. Tu nemáš človeka, ktorý by nechcel byť šťastný, ale proste... Či to zvládne. Tak, hej, že ide o to, že proste to musíš byť na to, že by si bol šťastný, musíš byť aj zdravý, musíš mať aj tie peniaze, lebo proste bez toho to nedáš. Sa netvárme, že keď si nevieš zaplatiť svoje vlastné účty a keď nevieš mať, dôstojné bývanie, tak sa nebávame, že tiež je to šťastie, lebo skrz tie peniaze zabezpečíš aj dobre školy deťom, zabezpečíš si aj nejaký oddych, takže je to dôležité o tom, že jasné, že už druhý, tretí, štvrtý dom, či potrebuješ a 12 dovoleniek, jasné, o tom sa bávame, to je iná vec, ale proste potrebuješ k tomu aj to, lenže to není samozrejme, že iba o tom. Môžeš mať peniaze, keď nemáš zdravie, alebo keď nemáš úspešné vzťahy, alebo zle vychádzaš so kamošmi, alebo s rodinou, hej, tak... Nemôže to byť, takže patrí to určite k tomu a myslím si, že sa to v čase aj mení. Aj u mňa sa to menilo. Hej, mňa keby si sa spýtal 3-4 roky dozadu, tak ja akože... Prachy. Tak, ti poviem... Ale to patrí k tomu veku presne. Presne, ale ja Jergy, presne, vieš, že ako čo, vieš, mal som to za cieľ,
chcel som dosiahnuť proste tie auta, tie dobré autička, tak som to dosiahol, vieš, ako teraz mám to hodnotiť, že proste zle, áno, drel som na to, chcel som to, proste mám to, chcel som potom, alebo ja neviem, dom, alebo ja neviem, nejaké budovy, tak človek to chcel, ale chceš sa posúvať ďalej, lenže vidím, že proste to není len o tom, hej, a to je super, keď to časom vieš prehodnotiť. Aké je to pracovať s toľkými ľuďmi? Ja chápem, že ty si není s každým zamestnancom v každodennom kontakte, ale v podstate, keď to veľmi zovšeobecním, tak pracovať s ľuďmi je to najťažšie, čo v zásade je. Hej? Že keď robím sám so sebou s jedným strojom, túto počítačom, tak si tam napíšem, čo ja chcem, ono to nejak vyzerá, potom to upravím a tak ďalej a tak ďalej. Ale presne, že vieš, keď máš zamestnaného jedného a ten nepríde, tak nahrádzaš jedného, hej? Ale keď máš 300 a 300 by neprišiel na dneska do roboty, tak ako si vlastne sa vypracoval k tomu, že od jedného po 300 a čo sú možno také míľniky, že ja neviem, že 1, 10 je míľnik, potom 50 je míľnik, 150 je míľnik, že ako toto vlastne bolo u teba? Neuveriteľné je toto. Opäť dobrá otázka, Jergy, opäť dobrá otázka. Neuveriteľné je to, že vieš, že si to ani neuvedomuješ. Ty robíš, úplne mení sa ti, keď inak riadiš ľudí, keď riadiš 1, 2, 3, 5. Ty osobne vieš možno riadiť maximálne, poviem, do 20 ľudí na dennodennej báze. Aj keby si... To už je megastrop. Presne. To už som, áno, presne tak, jak vravíš, to už je megastrop. Keby už aj to by ti dalo zabrať. Potom ty potrebuješ nejakého styčného dôstojníka, jedného, ktorý vie odšefovať tých 20, hej? A tak doslova dá sa povedať, že vytváraš tú štruktúru, že proste, že OK, potom mám, ja neviem, 2, 3 manažerov. Čiže také dobré MLM-ko v podstate. Vieš čo, teraz som to že extrémne zjednodušil. Áno, vieš čo, ono veľakrát, tie MLM-ka, to ti aj plno veľa biznismenov, miliardárov povie, že tie MLM-ka, oni majú tak dobre vytvorený systém, to je tak, ako keď si povedal, že mal by si sa ísť najprv dačo naučiť do korporátu. Hej, že lebo keď ideš na rok, 2 robiť do korporátu, Jergy, toľko, koľko ty sa dokážeš tam veci zobrať. Ja som nebol, tiež mi to odporúčali. Ja som chcel sa vlastne sám učiť, nevedel som si predstaviť, že mi takto rozkazuje, sorry. Jasne. Hej, nevedel som si to takto predstaviť, ale hodnotím to tak, že keď by si sa trošku proste naučil tým veciam, tak by to bolo určite plusové. Použil si slovo zrada. Stretol si sa s ním reálne v tom podnikaní? Samozrejme, že sa stretneš, že veľakrát zažiješ v podnikaní, preto hovorím, že keď niekto, kto by sa mal vyjadrovať na podnikanie, tak by mal byť, Jergy, minimálne v podnikaní aspoň 5 a viac rokov, hej. Lebo ty do roka, do 2, ty nevieš vyhodnotiť ešte všetky situácie. Ty za 2 roky si mohol mať aj šťastie, mohol si sa aj nestretnúť s takými situáciami, ale tak sa hovorí, že ty po tých 5 rokoch, keď firma vydrží, tak je veľká pravdepodobnosť zase tam sa do 5 rokov sa odsekne, tuším, neviem, či nie, až pomaly 90% firiem, hej. A v stavebníctve to je napríklad ešte viac, hej, tam je akože fakt veľmi veľa firiem to nedá a celkovo... Ako ty si sa vysporiadal s tou zradou? Ako si ju prijal, ako si ju pochopil a ako si sa rozhodol urobiť krok ďalej, že OK, toto nechávam tu a idem ďalej? Veľmi ti pomáha aj pri nadviažom na to len, pri práci s ľuďmi ti veľmi pomáha to, že musíš mať vytvorený systém, ale ty svoj, teraz myslím nielen systém riadenia, systém na firme, ty svoj vlastný systém, na základe ktorého funguješ v živote, lebo dá sa povedať, že ľudia aj berú energiu. Preto nikto nechce, dá sa povedať, že robiť s ľuďmi, alebo to považuje za jednu z najťažších prác, lebo proste ty keď celý deň robíš s ľuďmi, s nimi komunikuješ a riešiš tie veci, tak potom ráno vlastne večer, keď zatvoríš dvere, nechceš ani, že by na teba nikto rozprával, len chceš pozerať do stropu a mať ticho kľud. Hej, ja to som to veľakrát tak... Mám tieto stavy niekedy. No, ja takisto, že som si to snažil tiež nastaviť tak, že proste, že musím si najprv hodinku, 2 oddychnúť a tak potom môžem naspäť ísť komunikovať ďalej, lebo proste si vycicaný z energie. Výborný separátor na to dieťa. Áno, odporúčaš, hej? No jasné, odporúčaš tento projekt? Lebo ty nadobudneš vnútorný pocit, že by si potreboval tak pol hodinku oddychnúť a to dieťa má tak dosť, akože ten čas nie je úplne lineárny, takže pre mňa pol hodina, že už. Teším sa aj na túto fázu života. Je to naozaj že veľmi, veľmi zaujímavá zmena práve v tom pracovno-biznisovom spektre, že mňa to extrémne donútilo ísť do efektivity veci, pretože ešte tým narodením to nebolo až také radikálne,
ale momentom, keď začala dcera chodiť do škôlky a u nás je teda dohoda, že ja ju ráno vozím, aj väčšinou po obede chodím pre ňu. A môže tam byť pred 8, reálne od 7 môže byť v škôlke do 6 večer, čo je akože relatívne veľká doba, ale chodíme tak niekde, že medzi pol 8 a 8 ráno a od tej 5, pol 6 ju beriem. Ale aj tak som sa ukrátil o nejaký čas, lebo áno, kedysi dávno som chodil na 9 do roboty, lebo som bol lenivý, alebo proste som mal dlhý večer. Tie posledné roky som chodieval kľudne, že o 6 som stál, došiel do roboty a do tej 9 som si gro dňa vyriešil, lebo nikto nevolal, neotrával, nepotreboval ma. A potom som už išiel do stretnutia a teraz v zásade sa dostanem do kancelárie o 8:30. A zrazu ja medzi 8:30 a tou 17 potrebujem stihnúť všetko, čo chcem. A tým pádom ja som musel ísť do extrémnej efektivity. Hej? Že nájsť spôsoby, nájsť systémy, nájsť schopnosť sebe sústrediť sa, pracovať v blokoch, hlboké práce, kedy stretnutia, kedy práca a tak ďalej a tak ďalej. A ty si to povedal krásne, že vlastne ty potrebuješ nájsť ten svoj systém. Že tak ako ho máš systém na ľudí, tak ho potrebuješ na seba. Aký je ten tvoj systém, ako ty funguješ reálne v bežnom dni? Neberme dnešok, hej? Dnešok máš výnimočný deň, ale tvoj štandardný deň ako vyzerá? Vieš čo, toto je presne, Jirgi, že ty si proste na to, aby si dlhodobo vedel rozprávať o biznise, o riadení ľudí, o podnikaní, ty si musíš tými vecami prechádzať. Lebo veľa je, by som povedal, trepaníc po internete, po sociálnych sieťach, je jak firma všetko, len proste tie firmy alebo proste ani neexistujú, alebo majú tak smiešné obraty a keď vidím, že rozprávajú o tom 20-roční chlapci, tak som z toho hotový, keď to vidím, lebo proste ty nemôžeš rozprávať o veciach, ktorými si neprešiel. Ale to je ten entuziasmus, vieš. Ty keď si mal 22, tak si išiel predávať vrtuľníky a mama ti hovorila, že nekupuj ich toľko. Ale vedel som spraviť už výsledky. No. Čiže keď vie spraviť Jirgi výsledky a ja nemám problém, ani mi aj 20-ročný chlapec to povie, ja si sadnem do prvej rady a budem sedieť a počúvať. Len keď Jirgi podľa mňa, keď tie výsledky nemáš, tak proste to je, jak sme sa aj spolu bavili o tom, to je jak s fitness trénerom. Vieš, že proste keby ti prišiel fitness tréner rozprávať o zdravej strave a má veľké brucho aj zadýchčaný, tiež by sa ti veľmi tie rady by si nechcel počúvať. Ja to absolútne berem a takisto, jak je to v procesoch v firmách, tak je to aj v marketingu a vnímam to, že a to pri všetkom rešpekte a úcte k tým mladým chalanom, oni ten trh posúvajú, majú drive a tak ďalej. Ale keď sa ja idem pozrieť na nejakú komunikačnú a marketingovú stratégiu... Ale najprv výsledky, Jirgi? Tak mám proste 20 rokov skúseností a konzultoval som segmenty krížom krážom a chodím po tom svete s otvorenými očami, takže ja ti viem prepájať tie veci, ale niekto, kto robí 5. konzultáciu, tak toho nemá šancu a potom síce ich možno spraví 50 za rok, ale to sú také zrýchlika pomocou umelej inteligencie a to je presne tá skrátka, ktorá je veľmi riziková. Zrobí ich 50, tých konzultácií, Jirgi, a na druhý rok ich možno už aj nebude robiť. Vieš, že to je toto, čo sa tu bavíme, že celý rok si tu mudroval a ty na ďalší rok už to možno nerobíš. To sú také tie princíp superstar, vieš, že chvíľu zažiari a sú takí borci na slovenskom trhu, ktorí boli plné internety a dneska netuší, že žijú v zásade. No, stále sú, ale som rád, že idú aj do popredia proste ľudia, ktorí reálne, keď sa bavíme o biznise, že proste delia sa o tie skúsenosti a robia tie veci dobre. Hej, Milan Dubec, Dalibor Cicman. To som sa chcel spýtať, že kto je pre teba a poďme z toho slovenského trhu tí inšpiratívni podnikatelia. Tak teraz som nejakých načrtol, takisto, hej, Pali Neruda, hej, super, zakladateľ, Octagon, hej, proste jedna z najväčších organizácií v Európe, založil to Slovák s Čechom, wow, super, proste toto je proste, o čom sa poďme baviť, hej, hovorím takisto. A tiež si na nich pozerali cez prsty, keď to prvýkrát spravili, ne? Že čo toto tu chce byť. No určite, však vieš, ak ešte aj vždycky bojuješ s tými myšlienkami, s tými komplexami a s týmto všetkým. Vieš, ja keď som začal zamestnávať vo veľkom kvázi Srbov alebo proste, hej, alebo iných tak to vieš, s tými predsudkami ľudí bojuješ vždycky vo veľkom, hej, ale ty nesmieš tomu podľa. To ako hejte ťa budú vždycky zadačom, vieš, proste buď za to, že si to urobil. Ako sa ty s tým vysporiadávaš, že dáš príspevok, teraz idem akože do úplne nejaké akože fabulácie, že dáš príspevok s autom
a tam ti začnú akože písať, že ty frajírek a teda už to ide, hej, že slovenská natúra sa nezapre a ide si svoje. A ty vieš, aká je pravda, ale proste, že je to ešte, že ťa to zasiahne, alebo to úplne prechádza, že sa pousmeješ a ideš ďalej. A možno odpovedz na toto a potom mám doplňujúcu otázku k tomu. Vieš, Jirgi, zažil si reálne človeka, ktorý aj reálne úspešne to dosiahol poctivo a že by ho ľudia mali radi? Vieš mi povedať takéto jedno slovenské meno, keď ťa napadne, len tak ti ako... Viem, že ti na otázku odpovedám proti otázkou, ale odpoviem ti aj na ňu, len či vieš takoho, lebo vždycky sa nájde... Ja tvrdím, že nejsom Nutella ani zmrzlina, hej, že nemôžem sa páčiť všetkým skrátka. No. Hej, že presne, vieš, že presne to je, že v tom, že stále tam je nejaký ten hejt. Ja ti poviem, že ja som sa smial na tom, že Jirgi, že kvázi mne vyčítali to, že som vlastne, že som materialista, hej, alebo proste, že dá sa povedať, že najviac to. Čiže, vieš, Jirgi, splníš si svoje sny a ciele, si materialista. Keby si ich nedosiahol, tak si loser. Vieš, proste... Čo radšej budeš materialista. No, to je jasné, to o tom sa ani nebáme, vieš, to mi oslo takú dobrú vec k tomu ešte hovoril, že vieš, že proste, že keď ťa majú ľudia ľutovať, tak radšej nech ti zavidia. Vieš, a si zober, že jaká tiež to je pravda. Vieš, že tak okej, keď si mám vybrať Jirgi, že či ľutosť, či závisť, tak si vyberám tú závisť. Robí to s tebou niečo na takej, povedzme, že energetickej úrovni, že proste vnímaš možno nejaké pohľady, alebo ľudí, vystupuješ z nejakého auta a povedia si, toto je ako, že dobre sa narodil, zobral tátový auto, lebo však ako... To je klasická. Keď nie, tak vieš, ak 3 písmenká, že robíš, hej, že DPHčkár, alebo toto, vieš, proste nikdy tí ľudia nedajú to, že proste, a čo keď on 12 rokov podniká a každý deň na sebe pracuje? Toto Jirgi na teba nikto nikdy nepovie, hej, to je proste, vieš, že ako my to máme, ale ty to nerobíš kvôli ním, ty to robíš kvôli sebe a máme to v tej natúre, no a je to ťažké takedy, priznám sa ešte o to viacej, keď si napríklad, keby si bol v regióne alebo v malom meste, tak sa to ešte umocňuje to, že vystúpiš z dobrého auta a tie pohľady sú také, len nechápem jednej veci, že vieš, proste tí ľudia sa veľakrát tvária tak, Jirgi, keby si zobral jemu. Ja som nezobral tebe. Vieš, alebo že vieš, že to je tak, že fakt, že my sme tak, že veľakrát v tejto mentalite, že vieš, že jeho netrapí, že on nemá kosačku. Vieš, jeho trápi, že ty kosačku máš. Alebo že ty máš. Vieš, že chápeš, že on dovtedy bol OK. Hej, že vieš, len jeho trápi, že ty máš lepšiu kosačku. On jeho netrapí, že on nemá, alebo že má horšiu, ale že ty máš lepšiu. Ako si sa ale s týmto vysporiadaval tou cestou? Hej, že teraz už je to OK, že máš nad tým nejaký odstup, alebo máš od toho odstup, máš nejaký nadhľad, vieš, čo všetko je za tým, ale keď si sa s tým možno začal stretávať prvýkrát, že zasahovalo ťa to, alebo si to dokázal odfiltrovať hneď? Vždycky ťa to niekedy, ako vieš, nebuďme si, vieš, Jirgi, nepoviem ti štandardnú, už vieš, že mne je to jedno, kto si čo o mne myslí, vieš, že ti tu zarepujem teraz do mikrofónu, hej, ale proste, vieš, vždycky ťa to trošku zamrzí, ale naučíš sa to separovať v tom, že trápi ťa to, čo si myslia o teba ľudia, čo ťa poznajú, ktorí sú ti blízki, hej, že keby ti to povedal kamoš, keby ti to, alebo človek, s ktorým si sa bavil, tak ťa to myslím, že zasiahne ďaleko viac, jak keď ti to hovoria ľudia, ktorí ťa v živote nevideli, nepoznali s tebou, neodkomunikovali, lebo to majú tie informácie sprostredkované, ale to je vždycky seba reflexia na každém z nás, že či viem o tom človeku, hodnotím o ňom, ale to by bola dlhá téma. My sme hovorili aj o tom sebarozvoji, že je to téma, ktorá ťa zaujíma, ktorá ťa fascinuje. Čo sú možno také tvoje rutiny, ktoré ťa udržiavajú pri sviežej mysli, dostatku energie, práve aj s ohľadom na to, že OK, si v nejakom veľmi vysokovýkonnostnom stave. Presne ako hovoríš, keď chceš byť v takomto výkonnom stave, musíš sa aj o seba starať, toto veľa ľudí zabúda a niekedy, akože priznám sa, že aj ja zabudnem, lenže to je Jirgi, tak rýchlo sa ti to odrazí, že to je brutál. Vieš, ty môžeš byť najlepší, poviem príklad na aute, že môžeš byť najlepší 12 valec, môžeš mať 800 koní, ale keď nezrobíš servis a nenatankuješ, lebo ty povieš, že nemáš čas, ostaneš stáť na diaľnici. Ty sa tomu proste nevyhneš. Hej, takže proste, že môže byť fakt, že najlepší 12 valec, takže a môj servis v mojom prípade je to, že proste musím chodiť cvičiť
Dakedy to bolo pre svaly a dievčatá. Hej, nehovorím, že dneska sa človek nechce páčiť, chce sa Dneska páčiť. to není pre dievčatá, hej. Hej, človek sa chce stále páčiť samozrejme, ale je to v prvom rade, je to preto, že proste sa chceš dobre cítiť. Hej, že proste tie 3 tréningy v týždni má na teba taký vplyv, keby si, ja neviem, si vypil, hej, lebo niekoho uvoľní alkohol, keby si vypil, alebo ja neviem, dal tabletku na ukľudnenie. Čiže proste to cvičenie... OK, ale ten alkohol by mal zase dosť negatívne dopady asi na tvoj výkon potom. Jasné, to je druhý deň. Keď chceš, hlavne na to rozmýšľanie, tam keď chceš pri našej práci, proste tá hlava musí fungovať, vieš, dostávaš stále zadanie, niekto každý väčšinou, vieš, ak to je, ľudia za šéfom neprídu, že len super veci, chodia za tebou väčšinou, keď dačo nejde, nefunguje a ty vlastne musíš z toho niečo pretaviť, tak tá hlava musí fungovať dobre. Kedy ty vstávaš? Koľko myslíš? Ráno, kedy vstávaš? No, ale čo myslíš? Ježi, koľko, čo ja viem, o 5:30? O 6:00? Vieš čo, chcel by som sa naučiť na ten režim, aj Robin Sharma, Robin Sharma to odporúča, on odporúča dokonca 5:30, ale tam som sa ešte nedostal, takže stávam o 7:00. OK, hej. A spávať chodíš? Vieš čo, spávať chodím, dá sa povedať, že neskôr, takže dajme tomu 11:30. Hej, a veľakrát si poviem, že mi chýba ten čas, lebo cez deň mám veľmi veľa ešte práce, telefonátov, všetko a niekedy mi chýba ten čas sám pre seba. A večer už mám kľud, pokoj. Všetko stichne? Presne. Všetko stichne a preto aj on to, síce aj Robin to hovorí, že preto by si to mal dať ráno, len aj ráno cvičiť, ale vždycky by si mal ten režim nastaviť aj sám. Vieš, napríklad ja som chodil, Jergy, skúšal som ísť ráno aj cvičiť, skúšal som o 6:00 stávať, 5:30 stávať a ide, že to, len priznám sa, že ja dokiaľ si nedám raňajky, dokým sa mi nerozbehne ten organizmus, nepodám ten tréning taký, aký by som chcel podať. Takže robím si v tom takú svoju vlastnú. To je v zásade také, vieš, na jednej strane áno, mnohým ľuďom to môže fungovať a ono tam, keď z ničoho, vieš, to je keby nikto v živote nebehal a dojde za bežeckým trénerom, tak je to super klient, pretože on keď s ním začne trošku klúsať 3-krát do týždňa, tak ten človek spraví obrovský progres. Áno. Hej, takže potom bude celý nafičaný, takže bude chcieť trénovať ďalej a viacej a tak ďalej. Čiže toto akože áno, na druhej strane ja tiež tvrdím, že príklad akože otužovanie tiež nemusí byť úplne pre každého, hej, že nie každému to je tak prospešné, ako je to možno väčšine ľudí, aj keď nie väčšina to robí, ale proste není to úplne pre zdravie každého jedinca to najlepšie, čo by mal robiť. Mám 2-3 kamošov, ktorí to robia, nevedia si to vynachváliť, priznám sa, že presvedčali ma na to už veľakrát. Ja som zatiaľ do tohto diskomfortu neišiel. Nehovorím, že sa to do budúcna nezrealizuje, ale vieš, beriem to tak, že mám v živote dosť veľa disciplíny a aj táto disciplína, vieš, všetko ťa stojí aj nejakú energiu, Jergy. A vieš, ak proste vieš, že ty nemôžeš mať život len o disciplíne, hej, lebo proste ty potrebuješ tam mať aj priestor na zabavu, aj priestor na voľný čas, lebo veľmi veľa, vieš, ide teraz do popredia to, že všetko by si mal mať naplánované, vieš, áno, máš čítať knihy, máš chodiť motivačné semináre, všetko, ale nie si stroj. Tiež nie si stroj, vieš, že nechoďme z extrému do extrému, vieš, že na jednej strane, že vieš, nikto ti nerozpráva, že nemáš robiť nič, hej, ale zase na druhej strane už keď si máš plánovať aj, ja neviem, voľný čas, vieš, tak za mňa už je to také skľučujúce a ťa to už proste tak zväzuje, že ja neviem, si sa zdržal v aute, OK, už ťa to pripravilo o tvojich hodinu relaxu, už máš len 40 minút, lebo potom musíš robiť to, že koľko vydržíš takýto podľa teba systém, je toto dlhodobo? Závisí to od typológie človeka. No. Akože sú ľudia, ktorí naozaj to potrebujú, aby sa pohli z miesta, že inak dokážu ten deň potom preflakať, že všetko odkladajú a sa o 4:00 zbadajú, že nič neurobili ešte. Ale tamto podľa mňa zase skôr súvisí s tým, že nemajú motív, nemajú ten cieľ, nemajú to prečo, nemajú ten chtíč, prečo by tie veci mali dopadať a doťahovať do konca. Takže mne napríklad fungujú určité systémy a poviem to, že rutiny. Presne, že ja keď prídem ráno do práce, tak mám nejakú formu meditácie ešte. Okay, super. Spustím si nejaké... A jakú meditáciu, ako medituješ? Druh? Buď vedenú meditáciu mám, normálne, a vyberám si podľa nálady dňa. Niekedy si dám nejakú vizualizáciu budúcnosti, niekedy si dám krátke 5-minútové dýchové cvičenie, na konci ktorého mám vizualizáciu najbližšieho času, čo sú tie veci, ktoré chcem spraviť v najbližšom období a niekedy to dokonca cez deň zopárkrát zopakujem. A v poslednej dobe som dosť zásadne zaviedol do toho, že minimálne raz za deň sa idem poprechádzať
a z Eurovej, kde mám kanceláriu, tak si spravím také kolečko cez Petržalku, popri tom vybavím telefonáty a to sú veci, ktoré mne pomáhajú. Nejdem tvrdiť, že toto má robiť každý jeden, lebo možno to nie každému jednému bude pomáhať. Tak nie prechádzka okolo Eurovej, ale prechádzka každému to nie, ale ja idem cez most do Petržalky, tam idem po tej hrádzi, po prilese a tak sa vrátim, že nie po nabreží hore dole sa prechádzam. Čiže nie pokiaľ ide chodník, ale tam cez ten les? No, idem akože po chodníku reálne, ale proste je to, dajme tomu, že 4-5 kilakov. A popri tom viem, že mám nejaký call, kde nemusím fyzicky sedieť pri tom a s obrazovkou, ale poobvolávam kolegov, spolupracovníkov alebo proste s niekým niečo si zavolám, alebo to využívam na taký čas pre seba, že premýšľam o projektoch, ako niečo zlepšiť, ako zjednodušiť a tak ďalej. A to sú moje veci, hej, že ak sa ma na to niekto pýta, tak mu to odporúčim alebo poviem mu benefity a zároveň limity. Na druhej strane áno, sú ľudia, pre ktorých by to bolo, že som psychopát, že jak môžem mať takto naplánovaný kalendár, ale ja viem, kedy zatváram počítač, že kedy proste sa dvíham pre dceru a potom už sa snažím nepracovať. Vo výnimočných situáciách to robím, ale radšej budem potom prítomný rodič a preto pre mňa tá efektivita času nahustená v tom programe je relatívne silná téma. Ale tiež nehovorím, že každý má meditovať, lebo keď niekomu povie, že medituj, tak ti povieš, že neviem meditovať, ale keď mu povieš, OK, tak poďme spolu spraviť dýchové cvičenie, tak sústreď sa na nádych, výdych. Áno, oni tam už hneď cítia aj veľa presne, ľudí tam cíti ezoteriku, áno. Že... A zrazu zistí, že on 5 minút robil nejaké dýchové cvičenie a hovorím, a toto je meditácia už. Aha, to ja som si myslel, že je niečo úplne iné. A potom sú určité vedené meditácie na podporu. No, to... Hej. Takže toto sú možno fakt tie veci, ktoré potom mne pomáhajú v tej efektivite a v tom naštartovaní dňa. A ešte jeden dovetok k tomu a vrátime sa k tebe. Na dovolenke tým, že tieto rutiny si ráno robím, že proste mám nejakú nástenku cieľov, svoje vízie a tak ďalej. A mám tu meditáciu, mám tu dýchové cvičenie, ja som to robil aj na dovolenke. A uvedomil som si, že som skončil a moje telo chcelo ísť do výkonnostného stavu, že idem proste pracovať mentálne na nejakej úlohe. Že sa tak spustil, hej? Úplne mne sa vlastne pospúšťal celý ten proces, že už to mám tak navrstvené, tak som sa musel vedome prepnúť, že dobre, tak idem tuto do bazéna s dcerou sa hrať, že ideme prelievať vodičku. Alebo tak si sa ale poriadne zahral, vieš? Extrémne, akože bol som fokusovaný na to. Hej. Takže, ale to je inak presne vec, že kde ja využívam tie dýchové cvičenia, keď prepínam medzi tými rolami. Hej, že keď ako som, ja neviem, v práci líder, čokoľvek. Áno. A zrazu idem pre dceru do školky, tam som rodič. Hej, že nemôžem ísť na ňou úplne princípom tak, jak idem v práci a na manželku už vôbec ne. Takže to je zase iná rola. Tak... Ženy, to je špecifická oblasť. Tak poďme do nej. Čo ty a ženy? Čo? Ťažko povedať. Ako vnímaš? Dám tú otázku všeobecnejšie. Nielen na ženy. Ale že ako ty vnímaš tému toho, čo sme v úvode načrtli, takéto to možno, že fake, pozlátko a takú to práve bytie človeka v dnešnej dobe, v dobe sociálnych sietí, všetkých možných filtrov a všetkých takýchto vecí. Vieš čo, my sme to riešili na jednom dobrom aj akože tiež seminári, sme to riešili, že vieš, že kde nájsť dneska, že krásnu a v pohode ženu, hej, že proste, že na prvú... Tak šup do knižnice vysokoškolskej. Áno? Ja neviem, tam nebol. Tak máme prvý typ, hej, že máme prvý... No, to je prvý typ. No, máme prvý typ. Že vieš, že si na jednej strane povieš, že jaké to je energie, že aké to je jednoduché, vieš, že povieš, že čo vieš, ako... Len zistíš, že proste to je, že to není ani také až easy, vieš, že proste, že zistíš, že aj si možno úspešný, a zistíš, že to není ani také jednoduché si nájsť, dajme tomu, krásne a dobré dievča, lebo nájdeš aj kombináciu krásne, nájdeš aj dobrú kombináciu, nájdeš aj kombináciu dobré, ale nájsť to v spojení so sebou, že by proste to dievča malo aj proste hodnoty, aj dobre vyzeralo, už proste, aby sme sa nedotkli, samozrejme, že sú tieto dievčatá, samozrejme, že sú, ale veľakrát už tam jedna alebo druhá vec vie pokulhávať, aj keď budeme nám oponovať, že vieš, že každá žena je krásna a všetko, však OK, ale vieš, keď to máme dať od stupnice od 0 po 10, tak každý sme nejako niekde zaradení, hej, no ale... No, tak mohli by sme sa aj zbaviť od nejakej autenticite a také tej ako pravosti toho človeka.
Čo je pre teba v živote dôležité? Pre mňa, ako teraz sa bavíme skrz ženy, či Myslím všeobecne úplne. Vieš čo, ja ti poviem, bol som na seminári NLPčko, hej, a tiež ti poviem, Jirgi, že vlastne mne vyšli najvyššie hodnoty, mne vyšli vzťahy. Hej, že ja chcem, aby kvázi ľudia okolo mňa boli OK, hej, že proste moja najvyššia hodnota a priorita je, že proste ja chcem vychádzať s ľuďmi dobre, hej, ja chcem byť s nimi v pohode. Potom tam samozrejme, že sú aj, je tam potom zdravie, určite patria tam aj peniaze a proste tieto veci, ale moja najvyššia priorita nie sú peniaze, moja najvyššia priorita boli vzťahy, hej, čiže ja chcem aj dobre vychádzať, dajme tomu s rodičmi, s kamošmi, hej, keď bude priateľka s priateľkou, takže tak. Akým spôsobom si naplňaš tie jednotlivé hodnoty? Že čo robíš preto, aby si... Bo tým, že si toto definoval a keď ich budeš naplňať, tak vlastne budeš šťastný. Tak čo je to, čím si naplňaš tieto jednotlivé hodnoty? Čo pre teba znamená v tom reálnom svete mať dobré vzťahy? Že aké vzťahy sú? Ako komunikuješ s tými ľuďmi? Koľko sa stretávate a tak ďalej? Vieš, vieš, zase by sme išli do témy šťastie, len to smejím sa na tom, že to vieš, že to je taká univerzálna formulka na to šťastie. Vieš, že proste ľudia si ani nebudú kvázi ani tak, jak sa vraví, že pamätať, čo si pre nich spravil, ale budú si pamätať to, jak sa s tebou cítili. Hej? A keď sa s tebou cítili dobre a ty s nimi, tak si myslím, že to je to, čo by si kvázi chcel dať, že šťastie. Bo vieš, ak to. Ja môžem povedať, že som stáďal odchádzal šťastný a ty si to mohol vidieť úplne inak. Hej? Že ty si môžeš povedať, že jak dobre, že ten kriepel už išiel. Hej? Hej? Čiže vieš, že šťastie si myslím, že to by malo byť to ten vzájomne ten nejaký akože konsenzus s tými ľuďmi, ale celkovo veľakrát som, vieš, aj prekvapený, že jak to dneska funguje, že proste, keď sme to spolu preberali, že sociálne siete, jak to funguje, že je tam toho veľa fejčiku, hej, fejku a som z toho veľmi, veľmi prekvapený, že proste, vieš, že veľakrát aj loser v živote, alebo ja neviem, alebo baba, alebo chlap, to jedno, prejde cez nejakú reality show a on odrazu Jirgi je proste to verejne známa celebrita, osobnosť a vlastne on ide dávať rady ľuďom a si zoberieš vlastne, že dokázal si konkrétne akože čo? Že OK, že prebehol si v nejakom zábere cez kameru, dovtedy si bol proste reálne loser v živote a teraz si vlastne prebehol cez nejakú kameru a ty máš teraz, neviem, 50, 80, 100, 150 tisíc followers a vlastne ty ovplyvňuješ tie generácie mladých ľudí, tí ľudia ťa sledujú, že to si zober, že není problém sám o sebe ten človek, hej? Ale to, že napríklad 200 000 ľudí na to pozerá. To je zodpovednosť za tým. No, ale vieš, že aj 200 000 ľudí na to pozerá a že vlastne on ďalej ovplyvňuje, že kvázi, že OK, a to je teraz vlastne ten človek, ktorý toto má, Jirgi, on ich má teraz vlastne týchto ľudí viesť alebo formovať, že proste, že OK, že lebo sa myhol v zabere v nejaké reality show, kvázi, a keby to bola, vieš, reality show, dajme tomu, ktorá reálne dá čo, ja neviem, že fakt, že Jama Lebová, alebo že proste, že vieš, že dobre dáčo, alebo ja neviem, úspešní športovci, alebo proste dačo, hej, ale sa reálne bavíme, vieme úroveň tých hociktorých tých showiek, takže je to za mňa neuveriteľné, že proste títo ľudia sú potom vlastne verejne uznávaní, že oni sú super. Čo sú tvoje ciele v živote ešte? Moje ciele sa teraz ešte kreujú. Určite chcem, jak jeden z ďalších, kvázi som ti vravel, chcem si založiť rodinu, zaobstarať si proste manželku, a vieš proste žiť... Zaobstarať si manželku je výborné. Hej, čiže proste chcem si vyriešiť, dá sa povedať, že aj osobný život, aby to nebolo smutné aj materiálne, však predsa vieš, ty potrebuješ tie ďalšie pekné hodnoty v živote, jak to má byť, presne pre ten balans, aby si nebol chudobný v niektorej z týchto oblastí. Chvála Bohu som zdravý, čiže vieš, zdravie, vieš, ak to vieš, ako zdraví sa nebavíme, lebo keď ho obidvaja máme, tak to považujeme za samozrejmosť, ale není to až taká samozrejmosť, koľko ľudí by ho chcelo mať a nemá, ale zase vyžaduje si to tiež svoje, lebo musíš chodiť cvičiť, dajme tomu sa zdravo stravovať, nejaké vitamíny a aj tak sa ti to veľakrát nemusí podariť, lebo niekedy príde proste tá božská moc, hej, a príde nejaká takáto situácia, ktorá to môže celé skomplikovať, zmeniť. Ale proste nájsť ten taký peknúčky balans, no a uvidíme, že kde vidím sa aj niekde pri vodičke, sú mi sympatické aj tieto južánske natúry, hej, talianske, španielské, možno ešte španielské trošku viac,
takže kde sa vidí možno neskôr ešte pri vode, ale určite si to chcem nastaviť tak, že proste musí tam byť aj samozrejme to financie, vieš to proste, že ten taký výkon a vidieť za sebou ten výsledok a to ma tiež motivuje, vieš, že proste keď prídeš do týchto krajín, všade musíš dať čo robiť. Nikdy to není tak, že vieš, že prídem teraz, ja neviem, poviem príklad Maledivy a tam sa už budeš energie hompálať vo sieťke. Koľko by nás to bavilo hompálať sa len vo sieťke? No, presne. A to už... Bol som 10 dní a akože už som sa aj tešil domov. A pritom to bolo, že mega, hej, akože bol som tam, bol som proste... Aj dobre sa o teba starajú. Jasné, bol som s rodinou, bolo to fantastické, ale našiel som inak, a to nechcem povedať nahlas, čo som našiel, to ti potom poviem. Lebo našiel som jeden projekt, ktorý je teda mimo Európy a to je, že tam chcem ísť, to mám teraz, akože budúci rok tam idem, ale nebudem o tom hovoriť. Krajina? To je jeden konkrétny projekt, kam sa dá zavrieť na pár dní až týždňov. OK. A to poviem ti to. A vy sa to raz dozviete, ale nechám si to zatiaľ pre seba. Dobře, takže vieš, že vidím sa v tých krajinách, vidím sa kde ešte, vieš, v tých krajinách, boli sme dvakrát v Tajsku, hej, bol som to pozrieť, láka ma to, inak mimochodom každý by mal si, poviem príklad, ísť pozrieť do takej Ázie, hej, že tam ľudí naučia trošku aj pokory. Hej, že keď, myslím v tom zmysle, že proste tí ľudia inak žijú, majú iné hodnoty a priority, jak my, vieš, my Európania tam dojdeme, proste vyhajpovaní, všetko chceme, toto rýchlo, už na tých južanských kultúrach, to vidíš, pijanko a my z tej strednej Európy, alebo hej, Nemecko, toto tam každý je zvyknutý, všetko musí fičať a oni proste fakt si žijú tak spokojnejšie a to je jedna z ďalších, vieš, proste cieľov, hodnot, možno, že trošku ten život zjednodušovať, spokojniť, hej, lebo ja som tiež vedavý, že vieš, že dokedy vydržíme v takom tempe šlapať a ja sa sám seba pýtam, lebo proste to tempo je nastavené veľakrát tak, že proste nechcem v takom tempe ísť, jakom idem do nekonečna. Rád podnikám, rád sa venujem tým veciam, avšak to je presne som to chápal, jak napríklad, neviem, či si videl, alebo ho rozprávala Dominika Cibulková v svojej jednej knihe, že ona proste milovala tenis, ale vieš, už proste mala štádia, kedy sa aj z toho tenisu chcel doslova grcať, lebo to je to, že keď aj dačo, čo robíš rád, alebo si s tým v pohode, ale keď to robíš 12 hodín denne a každý deň a potíš tom, tak už proste to je jedno, čo robíš rád, hej, aj keby si jedol svoju najobľúbenejšiu čokoládu stále, tak áno. No. Posledná otázka. Dám ti teraz, že v podstate bez otázky, ale dám tú otázku, že čo ešte by si chcel povedať divákom a poslucháčom podcastu? Tak ja ti ďakujem, Jergy, že som tu mohol byť, že som sa mohol s tebou porozprávať za takúto debatu, za tvoje otázky. A keby som mal niečo proste povedať, tak netreba si až toľko robiť hlavu z toho, jak každý super vyzerá na sociálnej sieti a trošku si to preverovať a zistíš, že vôbec až tak toľko ľudí sa nemá možno super a zistíš, že sa máš ešte možno ty oveľa lepšie a sa uberáš o ten svoj pokoj, o to svoje také vnútorné, hej, a trošku to treba limitovať, že netreba sa toľko porovnávať, lebo to není recept na toto, hej, na šťastie. Že zreálňovať tú realitu. Tak. Ďakujem ti krásne a ja pevne verím, ty si povedal jednu veľmi peknú myšlienku, že ľudia si pamätajú to, ako sa s tebou cítili. Áno. Tak ja pevne verím, že aj ty si sa cítil fantasticky, ale že hlavne naši diváci a poslucháči sa s nami cítili fantasticky, ako keby tu sedeli s nami, takže verím aj ja. Teším sa, že sme sa zoznámili, že si sa podelil o svoje skúsenosti zo života, či už osobného, alebo aj toho biznisového, o tých začiatkoch, vrtuľníčkoch v nákupných centrách, ale aj tom úspechu väčšieho rangu. Takže ďakujem krásne, no a teším sa na vás pri ďalšej epizóde. Ďakujem, Jergy. Čaute.